Dobrý večer, je 30. októbra roku 2018. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme opäť monotematickú reláciu vzhľadom k tomu, že v prvej polhodine máme dvoch hostí, takže tá téma bude Spojené štáty a pozrieme sa na teror a vraždenie ako produkt liberálnej tyranie. Pozrieme sa na tú karavánu na hraniciach, no a samozrejme aj na pani Clintonovú. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľubohudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, ktorí nechcú byť konzumným stádom a sú realistami. V záplave mainstreamovej demagógie Infovojna poskytuje fakty a argumenty. Morty len a voľne byť, ako byť trendovým otrokom. Reconquista. Znovu dobitie, znovu získanie niečoho, čo strácame, niečo, čo sme ho stratili. Toto slovo sa stáva jedinou odpoveďou, ktorou sa dá reagovať na dnešnú dekadentnú dobu, ktorá stráda materiálne, teda politicky, ale najmä duchovne. Preto týmto započíname boj o dušu človeka, aby získal slobodné myslenie zadopané súčasnou tvrdou, čižmo politickej korektnosti, aby svet nevidel čierno-bielo, aby spoznal a hlavne vedel, že existuje i tretia strana mince. Reconquista je preto plameňom, ktorý má za úlohu vniesť do vyhasených sredc nový plameň, nové myšlienky a hlavne odhodlanie získať to, čo sme stratili, teda našu vlasť a Európu. Toto som prečítal zo stránky reconquista.sk a v sekcii o nás. A dovolte mi, aby som teda privítal nášho prvého hostia, ktorým je Jozef Benedikovič, šéfredaktor časopisu Reconquista. Dobrý večer vám prajem. Zdravím všetkých poslucháčov Rádio Infovojna. Tak, zdravím vás. Pán Benedikovič, ja sa musím sa priznať, váš časopis je mesačník? Dobre to chápem? Áno, zatiaľ je to občasník, ale s mesačnou periodicitou. Dobre, ale prvý vyšiel niekedy 1. marca však tento rok. Áno, začiatkom roku. A ja sa vám musím priznať, ja som to aj Ľubovi hovoril, že mne to úplne, ale úplne ma to minulo. Nikto z našich poslucháčov ma na to neupozornil, že ma upozornil teda na kdejaké veci. A normálne vy vychádzate v tlači? Áno, je to v podstate tak amatérsky riešené, ale je to taký tlačný časopis s mesačným opozdením. Vychádzame aj vo formáte PDF, ktorý je zverejnený na našej webovej stránke, ale v podstate sme viac menej symbolicky chceli robiť tlačený časopis kvôli tomu, že je to viac menej ako konzervatívne šírené informácie. Dobre, tak poďme naspäť teda od Adama. Chcem sa vás pýtať, a čo vás vlastne k tomu viedlo, aby ste takýto časopis teda začali vydávať? V podstate autormi myšlienky vzniku časopisu tohto zamerania bol Jakub Škrabák a Peťo Legeni, čo sú v podstate také osobnosti známe, jeden z pospolitosti a samozrejme z nedávnych takých tých udalostí spojených so zatýkaním a podobnými záležitosťami a občianskym združením Mea Patria. Okrem iného nám ide aj o schopnosť dokázať spolupracovať medzi rôznymi aktivistami a organizáciami, čiže v podstate nejako predstaviť tú myšlienku, o ktorej sa tu stále rozpráva, ale stále nie je nejako reálna. V našom prípade to vlastne platí dvojnásobne, keďže u nás sa v redakcii stretávajú ľudia, ktorí boli aktívni, ale samozrejme aj ľudia, ktorí sú úplne neznámi alebo nikde sa predtým neangažovali. Ja som napríklad bol dlhé roky redaktorom rôznych hudobných časopisov. Skadial som si vlastne priniesol nejaké tie skúsenosti aj s chodom redakcie a podobne. V amatérskej žurnalistike sa blogovaniu venujeme viacerí. Pre niektorých je toto viac menej niečo nové, ale spojila nás v podstate veľmi podobná jedna názorová linia a tá by sa v podstate veľmi približne dala nazvať ako tretia cesta, alebo tiež filozofia identity, alebo tzv. Identitarizmus. Čo ja viem, kto si prečítal ten krátky úvod na našej webovej stránke, tak je všeobecne už informovaný, ale aby som to tak nejako skonkretizoval, tak kto sa dnes zaoberá politikou, históriou, spoločnosťou, všeobecne dianím okolo nás,
nemohol si nevšimnúť, aký veľký vplyv má momentálne neomarxizmus, čo je v podstate takzvaná kultúrna revolúcia, hej, ktorá tu prebiehala od nejakých 60. rokov 20. storočia. A podľa nás bola táto stratégia kultúrnej revolúcie zvolená správne, pretože sa ukázala ako efektívna, pretože rozložila v podstate spoločnosť, akú sme predtým poznali. A to, čo my sme si chceli z tohto vziať pre nás, je to, že ľudí musíme jednoducho začať vzdelávať, tak ako to robili neomarxisti v školskom systéme a v zábavnom priemysle, ale chceme to robiť v podstate z tej našej obrátenej strany. Ja som si prešiel niektoré tie vaše články, všetko som samozrejme neprešiel, ale čo tam je teda v PDF-kách, a mňa celkom milo prekvapilo, lebo bohužiaľ, ako teraz idem zaťať do vlastných radov, ale alternatíva alebo vôbec takéto národne orientované, kdejaké médiá, veľmi sa nezaoberajú nejakými zdrojmi, a niektoré vaše články sú teda vyzdrojované ako úplne špičkovo. Takže, čo je samozrejme dobre, lebo to pridáva samozrejme na tej kredibilite. Ale mne sa to pozdáva, že je to urobené takýmto spôsobom. Tak vás môže prerušiť. Ja by som na toto upozornil aj z toho dôvodu, pretože veľa ľudí, hlavne teda takzvanej alt-right scéne, teda alternatívnej pravici, v podstate kritizuje neustále mainstreamové médiá z toho, že sú zaplatené, že píšu bulvár, aby ľudí proste zamestnávali, aby ich odputávali od problémov, od skutočných problémov. Ale treba si veľmi otvorene priznať, že aj tie alternatívne médiá často zavádzajú, často sa snažia ľudí ovplyvňovať tiež určitými záujmami. A my sa snažíme práve preto svoje články koncipovať takým štýlom, aby sme sa zaoberali aj tabuizovanými témami, alebo aj často diskutovanými témami, ale z toho uhľa pohľadu, ktorý považujeme za najobjektívnejší. Práve preto tam sú aj tie zdroje, aby to bolo čo najkonkrétnejšie, aby si každý mohol dohľadať zdroje. Je, pravím, mne to pripadá celkom zaujímavé. A kde sa dá ten váš časopis kúpiť? Viete čo, momentálne riešime predaj len cez našu web stránku, keďže sme v podstate na začiatku, vyšlo pár čísel, teraz momentálne je plánované číslo 9 už v podstate dokončené. To je jediná možnosť. Samozrejme, uvítame akékoľvek iné možnosti distribúcie, pokiaľ nám budú ponúknuté, ale tým, že sme momentálne neoficiálny, neformálny časopis, nejako registrovaný ani podobne, ide v podstate akýsi pokus o samizdat v čo najprofesionálnejšej podobe. Zatiaľ sme toto ešte neriešili. Ak bude dostatočný záujem, ak bude dostatočná predajnosť, ak nám v podstate niektorí ľudia začnú prispievať, dokážeme vyrábať, tlačiť časopis v takom množstve, aby sa oplatilo aj distribuovať. Ja vás preruším, ak môžem. Ľubo, nie je náhodou ten tlačový zákon na Slovensku tak postavený, že ty nepotrebuješ žiadne povolenia na to, aby si vydával nejaké tlačové periodikum. Potrebuješ? No a teraz si ma zaskočil, nemám to takto naštudované. Ja si nemyslím, myslím si, že práve ten tlačový, aspoň sa mi to tak zdá teraz, ja neviem, pred nejakými 6 rokmi ja som sa v tom hrabal a v týchto zákonoch, že akým spôsobom je ošetrený internet, aby sme mohli vysielať. A teraz už samozrejme Danko chce internet cenzurovať tiež, však prečo nie, lebo tak Danko už všetko chce urobiť, čo neomarxisti po ňom chcú, alebo Izrael. No a mi sa zdá, že ja som tam som sa, ale teraz naozaj späť ťahám, ak právnici počúvate, tak potom napíšte na studio@infovojna.sk a vyvedte ma z omylu, ale myslím si, že nepotrebujete na to žiadne nejaké extra povolenia. To tlačené je menej cenzurované na Slovensku ako digitálne médiá určite. Viete čo, aby som pravdu povedal, nesledujem nejako tlačené médiá. Je to určitá forma podpory, ktorú v podstate nie som ochotný akceptovať aj z toho titulu, že v podstate tieto médiá neustále útočia proti každému, ktorý s nimi nesúhlasí.
Ale musím povedať, že na začiatku ešte pred vznikom, vlastne ešte len pri prvých diskusiách o vzniku časopisu sme sa zaoberali aj tou myšlienkou, čo všetko bude potrebné zabezpečiť na to, aby ten chod časopisu bol aj právne ošetrený a v takej forme, ako momentálne vychádza, je v podstate nepodlieha nejakému zdaneniu ani nejakej cenzúre. Jediná cenzúra, ktorej podlieha, je autocenzúra naša, takže... Není to nejako... Na druhú stránku je treba povedať, že určité mantinely, aj čo sa týka našich textov a článkov, sa snažíme dodržiavať. Aký ohlas je medzi ľuďmi? Ešte raz poprosím. Že aký je ohlas medzi ľuďmi na tento váš... Viete čo? Väčšina ohlasu je pozitívna, až veľmi pozitívna. Čo nám bolo zo začiatku vytýkané, bola trošku gramatika, štylistika, na tom sme sa snažili zapracovať, ale v podstate jediná taká výtka, ktorá sa s nami ťahá až dodnes, je pomerne nízky obsah tých najaktuálnejších tém, aj keď sa im teda nevyhýbame a vždycky v každom čísle sa nejaká taká úplne aktuálna téma objaví, ale samozrejme spracovanie takejto témy je veľmi náročné na čas a keďže všetci to robíme ako hobby, ako voľnočasovú aktivitu, je to daň za to, že nie sme profici. Nejaké útoky z mainstreamových médií na vás boli? Viete čo... To, čo som zaregistroval, je zatiaľ veľmi plané, nejaké komentáre v štýle tom, že toho, že keď je tam Jakub Škrabák, tak je to proste neonacistický časopis a podobne, ale to sú všetko také fabulácie, ktoré sa nezakladajú na ničom konkrétnom, pretože automatická odpoveď na čosi podobné je tá, že sa stačí zapozerať do článkov, stačí si to prejsť. Ak tam niekto hocičo podobne nájde, stačí mi napísať na redakcia@regionquista.sk a som si istý, že sa nikto taký nenájde. No, možno sa im stalo to, čo mne, že vám, že im ten časopis unikol alebo sa nedostal na radar. Nebojte sa, vyspite sa dneska poriadne, už odteraz vedia o vás. Takže a niekde mi zmizol. Zmizol mi niekde. Pán Jozef, tak budem musieť ho zavolať ešte raz. No a možno už od zajtra sa im budú poriadne venovať aj prestitúti. No uvidíme, že čo sa deje alebo nedieje. Ľubo, ty sa chceš spýtať niečo? Ja som bol zvedavý na osobnú skúsenosť šéfredaktora časopisu Reconquista. To, čo tu často počúvam, že konštatujete niečo a riešenie, ale... Hlavne na to, akú má skúsenosť, nielen pokiaľ ide o časopis, ale aj osobnú, či naozaj sa ľudia už nejak prebudzajú, otvárajú oči, alebo sú naďalej len tým pasívnym konzumným stádom, či pozoruje okolo seba, že Vydrž, ľudia už prejavujú tú svoju nespokojnosť. Ste tam, pán Benekovič? Áno. No dobre, niekam ste nám zmizli. Ľubov sa vás chce teda niečo opýtať ešte? Áno, ja by som sa chcel opýtať nielen v súvislosti s časopisom, ale aj v súvislosti s osobnými skúsenosťami alebo v prostredí, v ktorom sa pohybujete, či už v pracovnom, alebo tam, kde žijete. Či máte dojem, že napriek tej masívnej systémovej propagande a to nálepkovanie, že všetko, čo odporuje oficiálnej línii, je buď prokremelské, alebo neonacistické, alebo konšpiračné. Či máte osobné skúsenosti a dojem, že ľudia sa naozaj prebudzajú alebo aktivizujú, či naopak sú v tom konzumnom spánku a väčšina je teda pasívna alebo neaktívna, alebo naopak podlieha tej liberálnej propagande, alebo naopak, že pribúda ľudí, ktorí už teda vidia kriticky, vnímajú kriticky tento systém a sú schopní nejakých aktivít na zmenu. Máte takéto pozitívne skúsenosti? Alebo skôr je to tak, že ešte skutočne väčšina ľudí spí a potrebuje, aby nimi niekto zalomcoval a ukázal im, pozri, čo sa okolo teba deje? Z môjho uhla pohľadu bolo veľmi dôležité, že sa začal medializovať nástup populistov napríklad v Maďarsku, určité signály z Polska, nejaká tá talianská medializácia toho posunutej politiky na sústredenie sa vlastnou krajinou proti imigrácii a podobné záležitosti. Ľudí to tak ako keby upozornilo na to, že tu existuje aj iné názorové spektrum a začali si vyhľadávať informácie. Samozrejme, že v tej spleti, v tom zahltení tými rôznymi informáciami sa nachádzajú aj informácie, ktoré sú nepravdivé alebo zavádzajúce.
Na toto sa snažia samozrejme mainstreamové médiá predovšetkým upozorňovať, aby tým v podstate diskvalifikovali celý dissent, alebo teda celé to spektrum oponentov. Samozrejme, medzi tými ľuďmi, ktorí sa zaoberajú aj odlišným pohľadom na niektoré problémy alebo na ten civilizačný tlak, imigrácie a podobne, sa určite nájdú aj ľudia, ktorí si otvorili oči. Samozrejme, je tam veľa ľudí, ktorí váhajú. Je tam veľa ľudí, ktorí o tomto probléme dávno vedia a snažili sa na ňo dávno upozorňovať, napríklad ako ste aj vy. Ale problém je ten, že v podstate ľudia potrebujú nejakú reálnu víziu do budúcnosti. A to je podľa nás momentálne problém, pretože aj tie politické síly, ktoré sa snažia pôsobiť ako opozícia, sa v skutočnosti nevedia dať dokopy do takej miery, aby ponúkli reálny program na niekoľko desaťročí, aby tí ľudia vedeli, že toto je voľba pre nás, aby si uvedomili, že toto je pre nás riešenie. Momentálne podľa nás nie je na Slovensku politická sila, ktorá by bola schopná ponúknuť reálny politický program, aby odvrátila a aby bola hlavne alternatívou voči momentálnemu systému, aj v rámci demokracie. Dobre. Vy ste spomínali alternatívnu pravicu, spomínali ste identitariánske hnutie, ktoré už teda hlavne, ale aj v Českej republike, aj v západnej Európe je oveľa viac rozvinuté. U nás žiaľ, zdá sa, že je to ešte len tak v plienkach, ale to by mohlo byť perspektívne to, čo by mohlo nahradiť tie tradičné štandardné strany a v podstate prispieť zmene systému. Ale zdá sa, že to, čo ste aj naznačili, že ešte nie je tá sieť, ktorá by mohla fungovať a poskytnúť reálne východisko, ale odtiaľ to možno napríklad začať, aby nastali zmeny. Áno, my sme sa v prvom rade začali sústrediť na to vzdelávanie ľudí, lebo si treba uvedomiť, že ľudia, ktorí sú schopní vytvoriť nejakú alternatívu, nejaký ten životaschopný program do budúcnosti, musia mať určité vzdelanie. To vzdelanie musí byť konkrétne v obore ekonomie, v obore environmentalistiky, vo filozofii, v politike všeobecne, v diplomácii, a toto sú ľudia, ktorí momentálne sú úspešní, ale sú úplne inač politicky orientovaní, takisto filozoficky, pretože tak boli vychovaní. Bol to jednoducho určitý systém, ktorým títo ľudia boli vychovaní, a preto si ani oni sami nevedia predstaviť, že by fungovali v niečom inom. Samozrejme, práve preto my sme sa začali zaoberať týmto. Je to všetko zatiaľ len v plienkach, ale samozrejme nejaká tá pronárodná protisystémová, alebo teda tá neštandardná opozícia nemôže fungovať na populistickom princípe nekonečne. Sám som zvedavý, ako bude pokračovať politika v Taliansku a v Maďarsku za nejakých 5 rokov, pretože tam je to vyslovene zatiaľ o nejakom populizme, ktorý je podporený určitými ťahmi politickými, ale ako sa to bude vyvíjať neskôr, to zatiaľ nikto z nás nedokáže predpovedať. Dobre, pán Benedikovič, ďakujeme vám veľmi pekne, prajeme vám hodne šťastia s časopisom. Poslucháči si, ak ich to zaujíma, tak reconquista.sk. Pozdravte pána Škrabáka, ja som mal asi pred 5 rokmi v relácii. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujem pekne, prajem príjemný večer všetkým poslucháčom Rádia Infovojna. Ďakujeme, majte sa. Takže, Lubo, ako ty vidíš takýto projektík? Myslíš si, že je to dobrá vec? Ja si myslím, že každá aktivita je dobrá, už či má nejaký mimoriadny výsledok alebo nemá, ale už vôbec, že sa zaujíma niekto o spoločenské veci, dáva podneť ďalším ľuďom, a to je presne o tom, že zatiaľ nevidím, koho by som volil, nevidím takého politika, nepoznám, no tak musia sa zrodiť noví, musia sa zaktivizovať noví. A toto je tiež platforma, z ktorej môže vzniknúť alebo vzísť osobnosť, ktorá môže prispieť tej spoločenskej zmene. Hoci ju ešte nepoznáme. Dobre, poďme sa pozrieť do... Prečítam vám niečo z bulváru, čo vyšlo včera. Cez víkend v noci z piatka na sobotu zadržala polícia niekoľko ľudí na bratislavskom letisku. Zadržaní boli jeden Rus a dvaja občania Srbska. Dvaja zo zadržaných sú pritom redaktormi konšpiračných médií Zemavek a Hlavné správy. Delegácia, v ktorej... Mne je to strašne smiešné, keď na topkách napíšu o niekom, že je konšpirátor, lebo ako come on, naozaj, ako...
nechcem byť vulgárny, ale to, čo vy posplietate niekedy a vy budete na niekoho hovoriť, vy ste mali byť ticho a byť radi, že vôbec niekto klikne na tej vašej stránky, že sa nás dostatočne, že sa nájde dostatočne veľké množstvo hlupákov, ktorí k vám chodia. Delegácia, v ktorej mali byť ešte dvaja Slováci, sa vraj vracala z náboženskej konferencie z Moskvy a cestou sa zastavila na ukončení sezóny nočných vlkov. Ide o Radka Sudeckého, ktorý píše pre dezinformačný web Zema Vek a jeho partnerku Milicu zo Srbska, ktorá nemala povolenie k pobytu a tak ju zo Slovenska vyhodili. No tak, dobre, to je fajn, toto je všetko pekné. Prečítal som vám aj bulvár a teraz sa spýtame teda toho, o kom píšu, Radka Sudeckého, ako to teda bolo. Dobrý večer ti prajem. Dobrý večer prajeme zo Srbska aj s Milicou. Dobrý večer. Tak, mne to zase, musím sa priznať, mal som pracovné veci, nikto by nič nepovedal, ja som bol zase posledný, ktorý sa to včera nejakým spôsobom dozvedel. No, bohužiaľ, tak Adrian neinformuje, necháva si informácie pre seba, asi od toho Tóta chytil nejaký bacil. No a čo sa vlastne dialo? Čo sa stalo, Radko? Ono inak je to čudné, že sa to k tebe nedostalo skôr, lebo čo sme sa na to pozerali na stránke Zem a Vek, tak len jeden z tých štyroch článkov mal návštevnosť cez 50 tisíc. A dnes sa nám dostala informácia, že dokonca do Austrálie sa toto rozšírilo. Čiže tieto správy prišli do Čiech, do Srbska, cez Austráliu nejako a Rusko sa vrátila Čiernu horu k nám, aby sa nás pýtali, či sme v poriadku a čo sa vlastne... No dobre, na moje ako Austrália nejaká, to ma absolútne nezaujíma, lebo to je civilizovaný svet. A moje ospravedlenie, ja som bol cez víkend v Prešove. Aj, takže, ako, viete, ak je to... V poriadku toto, nevyčítam to, človek, tak vravím. Človek bol odrezaný od sveta. Dobre, z Ruska ste sa vracali teda do Bratislavy? Ono to bola vlastne taká vec, že občianske združenie Slavica z Nitry dostalo pozvanku na medzinárodnú, už v poradí štvrtú konferenciu, ktorá sa volá Náboženstvo a svet. A my sme tam išli štyria delegáti a keďže to bolo dva dní pred uzavretím motoristickej sezóny v nočnom klube, motoristickom klube Noční vlci, tak sme to spojili s touto návštevou, že teda zostaneme ešte dva dni a pozrieme sa aj na ich túto bike show. A nejak týždeň predtým ja som bol v Srbsku a tam v dedinke Putinovo Rusi pomohli postaviť novú cestu, keďže je to taká dedinka v horách na hranici s Kosovom a nemali tam prístupovú cestu. Tak títo obyvateľa začali plniť vlastne vlastnú značku pálenky, rakie, pod názvom Putinovica. Dali mi jednu fľašu, aby som ju zobral, keď pôjdem teda do Ruska, šéfovi nočných vlkov, chirurgovi. A tak Milica, ktorá má 25 rokov v živote, nebola v Moskve, nelietala nikdy, tak som si povedal, že zoberiem so sebou, nech sa tam pozrie, že bude vhodné, keď tomu chirurgovi tú fľašku dá baba, tak mu ju odovzdala. No a Milica vlastne predtým už bola niekoľkokrát na Slovensku, aj tam pracovala, ale keďže pochádza zo Srbska, tak v podstate potrebuje si obnovovať ten pobyt, lebo tam zo zákona v podstate má nárok na to, aby strávila na území Schengenu len nejakých 90 dní, teda 3 mesiace v priebehu pol roka. Potom musí na 3 mesiace ďalšie vycestovať a potom môže znovu prísť na ďalšie 3 mesiace. No aby toto takto komplikovane neriešila, tak si požiadala o pracovné vízum, ktoré jej mali policajti zo zákona vydať v priebehu 3 mesiacov, lenže oni to niekedy v polovici tejto lehoty
prerušili a dali jej to vedieť na slovenskú adresu, ktorú mala prihlásenú u Tibora Eliota Rostasa. A zrejme aj toto už bol taký signál pre ľudí, ktorí preverujú cudzincov, že aha, tuto je niekto, kto sa fotí s Radkom Sudeckým a dáva si pobyt k Tiborovi. Tak jednoducho si vymysleli dôvod, aby jej ten pobyt nedali. Nemôžu jej ho nedať, ale ho prerušili s tým, že vraj jej chýba vyjadrenie úradu práce. Teraz tam je najväčšia sranda práve v tomto, lebo stanovisko úradu práce sa vyžadovalo podľa starého zákona do 1.7. My sme podávali tú žiadosť už k 2.7., čiže na základe nového zákona, kde sa toto stanovisko nevyžaduje. A keby sa aj vyžadovalo, tak úrad práce je povinný zo zákona sa k tomu vyjadriť v priebehu 2 týždňov. Po 5 týždňoch, čo sa vôbec nevyjadril, polícia jej poslala teda vyrozumenie, že prerušuje toto konanie, kým sa nevyjadrí úrad práce. Neposlali je to domov do Srbska, kde ona normálne, legálne vycestovala, aby dodržala všetky tie lehoty, ale to poslali k Tiborovi do vlastných rúk s tým, že má lehotu na vyzdvihnutie 18 dní. Tak aby stihla tú lehotu a aby sme to spojili nejak s tým odletom do Moskvy, tak sme prišli vlastne, my sme boli presvedčení, že tam vlastne na pošte ju čaká len nejaká výzva, aby zašla na cudzineckú políciu, vyzdvihla si pobyt, namiesto toho sa dozvedela, že konanie je prerušené. No tak je nezostalo nič iné, len z toho Schengenu vycestovať. Na druhý deň sme sadli na lietadlo, odišli sme do Moskvy, boli sme tam týždeň, absolvovali sme si všetko a keď sme sa vracali, už keď tomu chirurgovi odovzdala aj fľašu rakie, tak na letisku začala byť sranda, že najprv dali nabok tohoto redaktora Eugena. My sme tam spolu boli na letisku, on stál v inom rade než my a súhlasil s tým, aby som toto zverejnil a jeho meno, aj kde sme boli, aj čo sme robili. Tak som to tam dal ako informáciu, že ho dali nabok a povedali mu, že jeho pas je falošný, že oni ho nevedia načítať a že zrejme ide o teroristu, tak musí tam chvíľu počkať. Tak vybavili všetkých ostatných cestujúcich, potom sme prišli na rad Milica a ja. A teraz tu bol ten druhý zádrhel, že začali rátať pečiatky za posledných 6 mesiacov, aby zrátali, koľko teda bola v tom Schengene. Rátali to 4 alebo 5 krát a za každým im vychádzalo nejaké iné číslo. Tak sa nakoniec zhodli, že akokoľvek to rátajú, že ona musela prekročiť ten povolený počet dní v Schengene od 1 do 4 dní. Keď som sa spýtal, ako sa to ráta, tak povedali, že niekde na internete existuje nejaká kalkulačka a že to si tam treba pozrieť a že oni, chudáci, nemôžu robiť nič iné, len ako rešpektovať slovo zákona. Pritom ona vošla do Schengenu z Chorvátska, do Maďarska. Maďari jej nepovedali nič, nevšimli si, že by niečo ako tam prekročila. Potom odlietala z Bratislavy, tiež nikto nič nepovedal, že prekročila, ale údajne to prekročila o 4 dní. Tak ja sa pýtam, ak to prekročila o 4 dní, ako to, že si to nevšimli Maďari ani Slováci pri odlete, ale museli takto demonstratívne urobiť to zadržanie, keď sme sa vracali. A my sme si z toho robili srandu ešte pred príchodom, lebo vieme, že niekedy v júli, keď na Slovensku bol na návšteve predseda Ruského motocyklistického zväzu Evgenij Strogov, ja som vtedy s ním robil rozhovor, on mal cestu na Balkán a o týždeň, keď sa vracal, tak v Bratislave vystúpil z lietadla, nastúpil do toho autobusu, ktorý preváža pasažierov z lietadla k priletovej hale a tam na ňo nabehlo policajné komando, ktoré ho vyťahlo z autobusu, zrazilo ho na zem, spútali ho, potom ho tam držali pár hodín, vypočúvali a nakoniec ho prepustili. A my sme sa o tomto dozvedeli v Moskve
Rozmýšľali sme, či aj nás čaká takéto niečo. A stalo sa. Prišli sme a v podstate neviem, aký je na to správny výraz, lebo bulvár, ktorý cituje najväčšieho slovenského honiča hoaxov Smatanu, tvrdí, že vlastne tam pozatýkali piatich delegátov zo Slovenska, extrémistov a neviem čo všetko. Pravda je taká, že v tej delegácii bol Milo Zverina za občianske združenie Slavica, potom tam bol jeden z motorkárov, nie z Nočných vlkov, ale z takého kamarátskeho klubu slobodných motorkárov. Potom tam bol aj Evgenij Palcev, ktorého rozmazávajú a snažia sa zistiť, či píše pod pseudonymom a kto sa za tým menom skrýva. My sme dali správu, že to bol redaktor hlavných správ, lenže hlavné správy sa o to na druhý deň dištancovali, lebo on tam nešiel ako novinár hlavných správ, tak nechceli s tým mať nič spoločné. Bol tam vo funkcii tlmočníka pre pána Zverinu, ktorý vydáva knihy a komunikuje tam s ľuďmi zo slovanských inštitúcií a Palcev mu prekladá knihy. Tak vlastne mal takúto úlohu v tom všetkom. Píše aj pre Zema Vek občas, dáva niečo aj do hlavných správ, ale inak sa zaoberá prekladateľskou, tlmočníckou činnosťou. Mňa nezatkli tiež. Ja som tam zostal dobrovoľne vlastne s Milicou, lebo ona bola jediná, ktorá tam mala nejaké problémy. A keďže vlastne ani nevkročila na územie Slovenska, tak ju nemohli ani zatknúť, ani ju nejako potrestať. Jednoducho jediné, čo urobili, to bolo odopretie vstupu. Čo ale v tej praktickej rovine je v podstate obmedzenie slobody. Nebola v nejakej cele, ale bola v normálnej izbe, ktorá je tam pre takéto prípady pripravená, ale bola tam zamknutá, nemala tam internet, neviem, neboli ochotní jej dať nabíjačku, už mala vybitý mobil. A dali jej vlastne na výber, že môže sa vrátiť do Moskvy, lebo že vraj majú deportovať takéto prípady do krajiny, z ktorej prišli. A to už nikto neriešil, že ona mala spiatočnú letenku z Bratislavy do Moskvy a naspäť do Bratislavy a že v Moskve by jej tiež mohli povedať, že ale vy ste prišli z Bratislavy, tak vás vrátime tam. A mohlo prísť k akémusi ping-pongu medzi Slovenskom a Ruskom. A vlastne povedali jej, že buď teda do Moskvy, alebo nech si vyberie inú destináciu, ale do Moskvy je povinný ju zobrať prepravca, ktorý ju doviezol a keď chce ísť niekam inám, tak si to musí zaplatiť sama. V prípade, že pôjde do Moskvy, tak aj oni uhradia aj stravu, kým čaká a keď chce ísť niekam inám, tak si to musí zabezpečiť všetko sama s tým, že nemala prístup k bankomatu. Veci prešli cez túto kontrolu colnú, takže nevedela sa dostať k úplne základným veciam, ako sú uterák, ponožky, spodné prádlo a tak ďalej. A povedali, že si má kúpiť letenky. Do Belehradu z Bratislavy nič nelieta, iba do Nišu, ale tam bolo niečo voľné až o 3 dní. Potom tam bola Sofia, tuším až o týždeň. A nakoniec sme si vybrali Macedónsko, Skopje a povedali, že máme kúpiť letenky a dať im dôkaz o tom, skôr než poletí to lietadlo do Moskvy, lebo že keď to nestihneme, tak ju tam automaticky pošlu a nezaujíma ich, že tam nikoho nepozná, že nemá peniaze, že nemá kde nocovať, že nemá na letenku z Moskvy do Belehradu, jednoducho sa chceli zbaviť problému. Tak keďže mi to prišlo byť také nehumánne na 21. storočie a na krajinu, ktorá je členskou krajinou Európskej únie, tak som sa pýtal, či sú vždy takýto striktní, lebo pred letiskom máme zaparkované auto 500 metrov ďaleko a
náš plán bol, že sadneme do auta a o 3 hodiny sme von zo Schengenu. Tak som sa pýtal, či za tým nie je niečo iné a dvaja sa začali usmievať a dvaja sa tvárili pobúrene, že čo si to dovolujeme, že oni si len plnia svoje ako povinnosti. Ale keďže aj my poznáme ľudí na cudzineckej polícii, neskôr sme sa dozvedeli, že náhoda to nebola a že na týchto policajtov tlačil niekto z vyšších miest a že vraj sa im vyhrážali aj vyhodením z práce, pokiaľ to takto na nás nezahrajú. A vieme, kto ich tlačil do tohto? To ja neviem, dokonca aj túto informáciu som dostal tak dôverne, že nemám rozširovať, ale teda verím tomuto zdroju a nemám dôvod si nemyslieť, že to takto bolo. Ja len nechápem, že z akého dôvodu toto vôbec niekto robí, pretože ako teraz čo, ako, lebo zastrašiť ťa samozrejme nezastraší, môžete znepríjemniť život. Znepríjemniť život a čo? A teraz čo, ako ja neviem, toto sú také, vieš, to sú také komanské, také komunistické ťahy, ktoré ale dnes veľmi nefungujú. Tak z akého dôvodu by to mali dorobiť? Ale komunisti boli naši domáci. To, čo Smatana spol rozprávajú, že komunisti boli asi dosadení Rusi u nás, no nie, to boli naši domáci ľudia, ktorí sa správali tak vtedy a nemajú dôvod sa dnes správať inak. To je jednoducho v ľuďoch. A nedávno som písal taký článok o Jamesovi Bondovi v najnovšom čise Zem a vek, že to vlastne bol Srb Duško Popov a on napríklad sa pridal k Britom a tam fungoval v oddelení, ktoré si hovorilo 2x, čiže double cross, čo v podstate znamená podvod. A celé to oddelenie malo za úlohu vymýšľať si nejaké veci, aby Nemci tomu uverili, aby strácali zdroje a svoj čas, aby sa nestihli venovať nejakým zmysluplným záležitostiam. A presne toto si myslím, že robia aj na nás, že takýmto štýlom sa nás snažia pripraviť o čas a o peniaze, aby sme nemohli robiť to, čo robíme. Dobre, vy ste odleteli teda do Macedónska a stadiaľ ste potom išli do Srbska nejakým autobusom alebo čo? Áno, my sme sa dostali do Macedónska za obrovskej pomoci ľudí, lebo naozaj na to peniaze neboli. A ja som dal status na Facebook, že potrebujeme pomoc, zverejnil som číslo účtu a ľudia sa nám začali húfne hlásiť a posielať peniaze. Takže len vďaka týmto prostriedkom sa nám podarilo nazbierať dostatočnú sumu na to, aby sme kúpili letenky do Macedónska. Z Macedónska si zabezpečili cestu do Srbska a teraz vlastne sme sa zastavili v meste Niš u tunajších nočných vlkov, ktorí nás prijali, s ktorými sme si sadli, porozprávali sa a budeme pokračovať ďalej v ceste do Belehradu. S tým, že auto stále máme zaparkované pred tým letiskom a treba sa tam nejako dostať, lebo tam máme aj auto, aj veci a ak takže teda milica nemôže byť na Slovensku, tak ho potrebujeme dostať sem. A ona na to, aby zistila, prečo vlastne nejaký úrad práce jej zdržuje toto konanie, by sa tam musela fyzicky dostaviť a potom ísť na cudzineckú políciu, čo ďalšie 3 mesiace nebude možné. Mm-hmm. Takže auto stále ti zostalo na letisku. Ľubo, máš nejakú otázku na Radka? Ja len chcem skonštatovať, že toto je názorný príklad šikany. A keď to bolo voľakedy na hraniciach a títo novodobí budovatelia demokracie hovoria, ako sme nemohli cestovať a colníci na hraniciach strpčovali ľuďom život a kontrolovali im všetko, aby ich odradili od cestovania, no tak toto sú podobné metódy. A to vydieranie, že môžu prísť do prácu a vyvíjanie nátlaku, tak to je veľký otáznik. Kam sme sa posunuli od 89. Jasné, že Smatanovi to nehrozí, lebo to je prisluhovať systému. Ale skúste mať odlišný názor, ako sa zdá, takéto šikanovanie a prenasledovanie funguje v praxi. Ale ako aj vidieť, topky napíšu nezmysel, Smatana sa na tom priživí, až
Teraz sme sa vlastne dozvedeli, že ako to v skutočnosti je. No a ešte si prihriem polievočku. Prispel som aj ja do toho fondu v rámci svojich možností. No, tak... Vymol som ti to a veľmi pekne ďakujem. Ja chcem len... Rado sa stalo. Jednu vec povedať, že samozrejme jedna vec je, že si sťažujete, druhá vec je, od toho je to Lichtner, aby vám vždy dal nejakú cestu z toho von. Milici povedať, že šup do solárka aspoň 2 týždne a potom nech ide do Nemecka a už v Schengene môže zostať dokedy chce. Takže toľko k tomu. My ti ďakujeme veľmi pekne aj Milici a držíme palce a keby niečo, tak sa nám ozvi. Dobre? Ďakujeme a pozdravujeme na Slovensko. Všetko dobre. Díky, maj sa. Tak, dáme si... Pekne si to uzavrel s tým, že treba mať správny etnický pôvod. Nie, stačí, to nemusíš nie problém, mať. To problém nebol. Stačí sa opáliť, dobre. No a tak dobre, asi pôsobiť určitým etnickým dojmom, lebo vtedy treba pomáhať. Áno. No ale keď niekto nebodaj z Moskvy alebo z Belehradu, no tak to treba čo najviac šikanovať a strpčovať. Zaujímavé, že vtedy sa to dialo smerom k západným hraniciam a teraz sa to deje smerom na východ. No a však, pokiaľ si bielý a Slovan, tak prečo by sa do teba neobjel? Však ale dobre, veď v poriadku, veď ako tak nech to robia, veď ako možno... A tak predtým liberáli posielali bombardéry a schvaľovali, no tak teraz je to také miernejšie, otravia vás policajti na letisku a strpčia vám život a máte problémy, takže áno, no tak... Teraz momentálne bombardéry tam nelietajú, tak aspoň takto strpčujeme život. No, tak... Nie my, samozrejme, nie my, ale zodpovedné osoby. Víš, štyria policajti určite doma svojim deťom porozprávali, ako zadržali nebezpečnú osobu, ako chránia Slovensko. Ja vám za to, chlapci, veľmi pekne ďakujem. Každý boží mesiac vám vlastne tu vďaku prejavujem tým, že vám krmím zasraté rodiny, všetkým štyrom, takisto jak vašim šéfom, aj pozdravujem ich. No a keď okrem toho, teda, že štyria budete mať odvahu sa obúť do 25-ročného dievčaťa, možno ti narastú gule a budeš mať odvahu aj povedať, kto ti toto nariadil. Ale o tom ja veľmi, ale veľmi silne pochybujem, lebo chlapci, ste naozaj iba zbabelci. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Dobrá správa je, že Srbky sme sa teda zbavili vďaka udatnej polícii na bratislavskom letisku. Ako nech sa nehnevajú na mňa Srby, ale máme tu málo miesta, Slovensko je malé a teraz ešte si sem ideme dotiahnuť 250 bubušov, ktorých budeme minimálne pol roka všetci živiť a nemôžete naozaj sem kdejaký chodiť, proste idú sem bubuši a treba to tu vypratať, aby mali priestor. No dnes sme si pripomenuli teda z tej výročie Martinskej deklarácie. Lebo vám k tomu niečo povie, ale ja vám chcem oznámiť, že pán prezident Kiska dnes teda súčasná hlava štátu mali príhovor tam pán Kiska a na záver príhovoru prítomným pripomenul výrok prvého prezidenta Československa Masaryka, že nebáť sa a nekrásť. Mne sa len zdá, že Kiska povedal o jedno písmeno viac, pretože... Nebáť sa a krásť. Nie, nebáť sa nekrásť. Alebo nebáť sa krásť, takto, hej. Nebáť sa a krásť, alebo nebáť sa nekrásť. Na neho to sedí, aj na mnohých ďalších, ktorí ho podporujú. No, takže on sa nebál a kradol a on to ešte aj doplnil, že nezabúdať a nevzdávať sa. Andrej, počúvaj, nebudeme sa vzdávať, to na toto môžeš zjadiť. A kokos, a nezabudneme na nič, čo si urobil. Na nič nezabudneme. Na to tiež môžeš vziadieť. Lebo... No, súvisí to vlastne s Martinskou deklaráciou. Dnes máme ten štátny sviatok. My sme to už hovorili v súvislosti s vznikom Československa a s 28. oktobrom. Aj s tým tá atmosféra, a ona pokračuje. Preto v rámci Infovojny sa pozrieme aj na to, ako prestitúti informujú, čo vôbec neprekvapuje, s tým teda, že tá Martinská deklarácia ako deklarácia slovenského národa, a oni už keď počujú slovenského národa, tak im je strašne, ale strašne zle, aj na duši, aj fyzicky, aj psychicky, takže musia sa vyšpiniť, ináč sa to nedá nazvať.
S tým teda, že Československého ešte hej, lebo keď to vyhovalo Tatičkovi, Masaryčkovi a Benešovi a celému tomu spolku, tak toto oni ešte zvládnu, ale už slovenský národ, tak toto už je skutočne nepriateľné. No a my si pripomíname ten 30. október aj v súvislosti s 28. to, čo sme hovorili včera. My sme sa navzájom potrebovali, odobrili to mocnosti a to, že sú dnes také krásne vzťahy medzi nami, tu je vďaka tomu, že sme sa v 93. rozdelili, pretože tie nálady boli, aké boli. Počuli sme aj už aj v rámci Hubárov, aké nálady boli. Takže to bol len ten správny krok a dnes sú tie vzťahy také, aké majú byť. Ale vrátime sa teda k tomuto, k Martinskej deklarácii, s tým teda, že by sme sa prihlásili k seba určovaciemu právu národov. Aj českí historici, pokiaľ nie sú zameraní čechoslovakisticky alebo šovinisticky a majú komplex nejaký zo Slovenska, čo u nás je množstvo takýchto prestitútov a tzv. Historikov, tak išlo to sebaurčovacie právo národov. Ale my sa dozvieme dnes pri príležitosti nášho sviatku s tým, že komentátori mainstreamu sa vyjadria, že Slováci rozmýšľajú o výročí inak, lebo hlavná výhrada je v súvislosti s 28. oktobrom. A zase sa dozvieme niečo o pomlčke. S tým, že sme zakomplexovaný mladší súrodenec, ktorý chýba pri veľkých narodeninách, že je to séria slovenských trápností. To je komentátor Ľubomír Jašek, jednoducho z Ringier Axel Springer. A že my sme sa zabudli pri pohľade do minulosti nadýchnuť a pozrieť sa na najbližšie kopce. A už to dostávame. Mladší súrodenec v úvodzovkách, trápny, nevieme sa pozrieť cez kopce. Československo nie je to isté ako slovenské, pretože pocity tých za pomlčkou boli a zostávajú pre mnohých iné ako pocity tých, ktorí žiadnu pomlčku v názve spoločného štátu nepotrebovali a nerozumeli jej. No tak áno, niektorí to nechceli, niektorí to chceli. Ale hovoríme. Ja tomuto Jaškovi odkazujem jednu vec, ako to je všetko pekné, čo vraví. Áno, sme mladší súrodení, zakomplexovaní, blbí sme jak traky, aj neviem čo. Ale nech ťa ide rozhodiť, máme vlastný štát. Nech ťa rozhodí, chlapče, z toho. Nech ťa z toho ide rozhodiť. Preto ho ide rozhodiť, preto ho trápi pomlčka, čo už je dávno vyriešený problém. Nech rozpráva, veď ako na situácii to nič nezmení. Však nech rozpráva. Veď, keď Dagestanci chcú vlastné sebaúčenie, keď Čečenci chcú vlastné sebaúčenie, keď Flámy a Valóni celé roky sa o toto naťahujú, Katalánci po niečom túžia. Ale my nie, lebo my to nepotrebujeme, samozrejme. Veď na čo? Lebo tak si to myslí nejaký komentátor. A s ním historici a rôzne iné ďalšie figurky. Jediné, čo dokázal ešte priznať, bolo, že súčasná podoba slovenskej štátnosti je výsledkom odchodu zo spoločného domu. To tieto teórie, spoločný dom, dvojdomček a podobne. Samostatné domy, ktorých žijú ľudia a krásne susedsky vychádzajú, je ten ideálny stav, ktorý je dnes, samozrejme. Ale aj priznáva, že za slovenskými postojmi bola emancipácia, dozrievanie, vzbúra proti ignorancii staršieho súrodenca a samostatnosť. To ešte priznal, no a zakončil to tým, že aj tiež opodstatnenie, kým Česi oslavujú stále pod rovnakou zástavou, lebo im zostala československá zástava, hoci pôvodne mali podobne ako Poliaci červeno-bielu aj v súvislosti so zápasom v Rakúsko-Uhorsku a tie zástavy, ktoré symbolizovali, tak boli takéto. Potom bola tá Československá, tá zostala Českej republika a my máme teda vlastnú, pretože sme túžili po inej teda vlastnej. A tiež to znie ako taká výčitka. Takže my, keď máme niečo oslaviť, tak čo sme trápni, zakomplexovaní a ale no tak dobre, tak chceli sme nejakú emancipáciu a samostatnosť. Od ďalšieho zase z tohto zdroja informačného, mainstreamového, ktorý zachraňuje Slovensko so slušnosťou a hovorí o kvalitách žurnalistiky. Ale veď majú právo na to, majú svoj názor, no ale treba si aj pozrieť, aký názor majú a prečo ich tak strašne štve, že Slováci sa snažili nejako emancipovať. A opäť to schytávame od Zola Mikeša, to je známa postavička. Ja na záver uvediem, že čo jeho zase inšpiruje, ale už tu hovorí o neznalosti slovenskej vlády v otázke Československa, pretože my máme špeciálny štátny sviatok a navyše deň prijatia Martinskej deklarácie s tým teda, že
Celá oda je tam o Masarykovi, ako sa vydal do Spojených štátov, ako prehovoril k prezidentovi Wilsonovi, ako ho presvedčil, že spoločný štát Čechov a Slovákov je jediným spravodlivým ukončením prvej svetovej vojny a že táto Masaryková deklarácia dojala Wilsona. No a toto nám tam rozpráva, lebo určite, keď príde predstaviteľ nejakého národa uprostred Európy, tam americký prezident je úplne unesený. Aj s tým, ako sme rozprávali o pozadí, ktoré vyhovovalo Francúzsku a Británii, ako si nadiktovali Francúzi, čo sa bude robiť, ako sa platilo reparácie rôzne, kde boli ešte prísnejší. Včera sme si to všetko uvádzali. No ale Zolo Mikeš, Ringer, Axel Springer nás presvedča, že teda Masaryk dokázal takto v Bielom dome zabodovať a presvedčiť. Veď určite tam dohody a diskusie boli. A napokon spomenie aj Štefanika ako študenta. Jeho študenta Štefánika, čiže zase Masaryk na piedestále Štefánik ako nejaký účeň, ktorý loboval za Československo vo Francúzsku. No lebo v Spojených štátoch lobovať je niečo iné ako vo Francúzsku, takže jasne, že Wilson bol z Masaryka unesený. A píše, že pri všetkej úcte k Martinskej deklarácii, keby nebolo Masarykovho a Štefánikovho diplomatického úsilia, jednoducho by sme sa nemali k čomu prihlásiť. My sme včera hovorili o tom, že jednak bolo informačné embargo, jednak Martiniani nevedeli, čo sa deje v Prahe a jednak tam bola rakúska a maďarská propaganda. Takže nemali by sme sa k čomu prihlásiť. My sme sa prihlásili k samoučovaciemu právu a k tomu, že Slovenská národná rada bude jediným reprezentantom, ktorý bude vystupovať v mene slovenského národa. No ale tak Mikeš nás presvieča, že napriek tomu je oslavovať špeciálnym štátnym sviatkom vznik Československa je prejav alibizmu a ignoranstva najvyššieho stupňa. Takže znovu sme to schytali s tým teda, že nevedieť priznať zásluhy iným, snaha zviditeľniť sa za každú cenu, tým naša vláda vystavuje Slovákov nielen vo vzťahu k Čechom, ale k celému svetu a vystavuje nám vizitku, a už je to tu znovu, zakomplexovaného národa, ktorý si dnes už nezaslúžime. Tak aspoň dobre, že si to nezaslúžime, ale vláda teda urobila niečo, lebo sme si dovolili mať štátny sviatok 30. To je zakomplexovanosť. No ono je tu, je to o niečom. Je to jednoducho zakomplexovanosť, lokajstvo a väčší etnomasochizmus slovenských či radoby slovenských prestitútov. Lebo ale prečo sa ty tomuto človeku, Mikeš si vravil, že sa volá, prečo sa mu čuduješ? Aj ty by si bol Čechoslovakista, keby ťa stvoril Jozef Lada. Takže napríklad áno, no ale tak Mikeš bol sympatický kocúr a toto je, to len uvediem, že tento človek, keď bol v Atenách, tak ospevoval anarchistov, ako zachraňujú imigrantov, ako im tam varia, ako im tam robia akúsi kusy pomoc. Takže to boli hrdinovia, ešte tam vychvaľoval tú organizáciu. Tí anarchisti, tí imigranti a všetci tí Gréci, samozrejme, zaostali neonacisti a ja neviem čo všetko, lebo toto je ideál ľudstva, aby teda anarchisti a imigranti tvorili elitu Európy, lebo to sú tí správni humanisti. Takže človek s takýmto postojom, ktorý bude písať niečo o extrémizme a sám reprezentuje ultraľavičiarsky extrémizmus a anarchistickú demagogiu a ospevovanie multikulty, no tak bude nadávať Slovákom, že sú zakomplexovaní, lebo majú nejaký deň, ktorým si pripomínajú vlastnú deklaráciu. Ale jemu tiež treba povedať, že áno, sme zakomplexovaní a áno, máme vlastný štát. Tak. A on nech si rieši svoje komplexy niekde inde. No ale aby ste boli ten správny človek, ktorý môže o niečom sa vyjadrovať a uplatniť sa, to nám znovu odkazuje ďalší, ani Slovák, ani Rus, Boh vie čo, Grigori Mesežnikov, s tým teda, že keď si podával Maďariča, o Maďaričovi sme si už stokrát povedali, čo je začne, ide o Maďariča, ale keď sa vyjadril, že prečo by mal mať Maďarič nejaké problémy v politike a kto by sa vlastne o neho zaujímal, keď zdôraznil, Maďarič nie je žiadny progresívny liberál. Ja aj tak musíte byť progresívny liberál. Voľa kedy trebalo stranickú knižku, súdruh, aby si bol, a do počtu tie strany, ktoré boli vo federálnom zhromaždení, ako strana Slovenskej obrody, Lidová strana a rôzne, do počtu, ktoré uznávali vedúcu úlohu komunistickej strany. Takže aj teraz môžu byť všelijaké pastrany v parlamente, ale vedúcu úlohu progresívnych liberálov by mali uznávať. Ešte aj do názvu si to dá, čiže komu asi tak môže Grigori Mesežnikov ako oddaný futbalový fanúšik
s tým fanatizmom v politickej oblasti. Komu asi, koho bude asi tak voliť a koho propaguje? Keď už ten termín Maďarič nie je žiaden progresívny liberál. A čo mu vyčíta, že keď ešte spolupracoval s koalíciou SNS, HZDS, bol nacionalista, jeho metódy sa neodlišovali od toho, čo dnes vidíme v Poľsku alebo v Maďarsku, čiže už je vyfackovaná polovička V4, len preto, lebo sa neplazia po bruchu pred Bruselom, Washingtonom a ďalšími a ďalšími, ku ktorým má Grigori Mesežníkov napriek svojmu menu úplne blízko. Takto ťa dokáže skádrovať verejne na Slovensku ruský Žid. Nie si progresívny liberál. Takže samozrejme, že všetko. A čo ešte mu vyčíta Maďarič, že teda keď pôsobil, či dnes už je to iný Maďarič, ale hovoril o koncepte starých Slovákov. Na Bratislavskom hrade bola odhalená svetopluková socha. No a jednoducho to všetko sú veci v rozpore s princípmi občianskej spoločnosti, občianskeho štátu, pretože Maďarič reprezentoval tvrdý nacionalizmus. No tak už keď je Maďarič tvrdý nacionalista, tak to už teda ako aj s Mikom sa musia nad tým veľmi smiať. Prečo nejde tento Grigori do Knesetu a nevysvetlí im niečo o občianskej spoločnosti, lebo títo teda... Počúvaj, títo Židia v tom Izraeli, títo ti to absolútne ignorujú, takéto jeho reči, No ale to ako je možné? Však nech tam ide a nech im to vysvetlí. Ak to ho potom učinné. Niekto nájde hodinu potom, jak to povedal v Knesete, či ho tam niekto... A záver je teda taký, že môže byť členom nejakého zoskupenia, týka sa to Maďariča, ale to je odkaz vlastne ostatným, ktorí ste náhodou sa zaoberali Slovákmi, alebo ste v minulosti poukazovali na vzťahy slovensko-maďarské a nebodaj tu blúznite o nejakom svetoplukovi a pochopne, tak môžete byť členom nejakého zoskupenia, ale nie v súčasných etablovaných stranách. No takže máme to jasné, môžu byť štandardné strany a medzi tým vedúca úloha progresívnych liberálov. Ale na záver teda, čo sa my čudujeme, že tu panujú tento prístup, ktorý je medzi prestitútmi a vôbec tie nálady, ktoré panujú, len pre porovnanie. Zoberme si filmy, ktoré máme možnosť vidieť. Nemusíte chodiť ani do kina, stačí si sadnúť pred televízor. Česká republika natočí filmy, ktoré vysiela vo svojej verejnoprávnej televízii, ktoré sú o Janovi Husovi, o Rašinovi, čo som minule spomínal, Masarykovi mladšom. To nie, že by sme teraz dôrazňovali, že to musíte uznávať. Nie, oni si svoje osoby, osobnosti zo svojej histórie pripomínajú. Teraz najnovšie budú mať baladu o pilotovi. To je skutočný príbeh Karla Balíka, to bol pilot kráľovského letectva RAF v druhej svetovej vojne. No a jasné, že keď prišiel ako pilot z kráľovského letectva do Československa, tak mal problémy, už vtedy mal problémy z NKVD, no a potom mu to pekne komouši zrátali. A píšu teda o týchto svojich kapitolách, o tomto vývoji, o svojich ľuďoch, osobách, osobnostiach, o svojej histórii. Ale my čo pripravujeme? Na Slovensku sa pripravuje film, režisérom je Bebiak, to je známy slniečkár s odznačíkom All for Jan. My môžeme mať All for Livia, on má All for Jan. A o čom bude film? No aké to prekvapenie. Vrba a Wetzler, dvaja Židia, ktorí ušli z Auschwitzu a zase holokauza. A čo k tomu dáva teda čerešničku na torte? Oni dokonca hovorili s Michaelom Douglasom a na tom stretnutí ho to zaujalo a možno tam aj bude hrať. Aké to prekvapenie. Michael Douglas má ocka Kirka Douglasa, ktorý je vlastným menom Isur Danielovič Demsky. A narodil sa v početnej rodine, ako sa to uvádza aj v denníku Smeti, negramotných rusko-židovských prisťahovalcov. Tak je samozrejme, že keď mu povedia sionistický soudruhu, tady je kauza holokauza, bude to o tom film, no tak to musí Douglasa zaujať, ak by ho to nezaujalo, tak mu to naša obec zráta. No ale oni sú celí šťastní, že ale veď nech je aj o tom film. Ale ja som teraz pred chvíľou vymenoval množstvo osôb z českej histórie a z reality, ktoré prežívali v Českej republike a oni o tom nakrúcajú filmy. Nie, u nás sa bude nakrúcať, už obchod na Korze už nejako vyšumel, tak dáme novú holokauzu. Vrba a Wetzler, píšte si, že to bude Oscar. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Asi pred dvomi týždňami sa z Hondurasu pustilo nejakých 5 až 7 tisíc
Bubušov smerom na Spojené štáty. A volajú to, v médiách sa to volá takzvaná karavána. Trump už tam poslal na hranice teda vojakov, ale určite to bude viac než tisíc. Asi tam vezú aj tieto betonové zátarasy. A v Spojených štátoch to všeobecne ľubo vrie. Čo sa tam deje? Áno, vrie to. Vieme o trubkových bombách, vieme o strobe v synagóge. Teraz tá karavana, ktorá tiahne, to sú už tri karavany, ktoré tiahnu k americkým hraniciam od Hondurasu, Guatemala cez Mexiko. A do toho ešte Clintonová chce byť znovu prezidentkou. Takže ďalšia morová rána. Ale celá tá nenávisť, ten výbuch, ktorý je v súčasnosti v Spojených štátoch, samozrejme, že prestitúti to budú hádzať na Trumpa. Za všetko môže Trump. Trump bol zvolený, Trump vytvoril túto atmosféru, Trump šíri nenávisť a k demokratickým politikom a k médiám. No a to je tento večný problém. Niekto nemá žiadnu schopnosť empatie. Kto všetko prispel k tej nenávisti, ktorá je v Spojených štátoch? Prečo je tam človek, ktorý posiela trubkové bomby, ale nikoho nezabili? Nikomu nič neurobili, ale predsa je to teror. Na druhej strane áno, v synagóge bolo zabitých 11 ľudí. Kto vie, ako to dopadne s touto karavanou? Pretože ešte sa blížia k americkej hranici, ale už mali v Mexiku problémy a už tam bol aj zásah a jeden zomrel pri strelbe gumovými projektilmi, pretože oni zase hádzali kamene. A jednoducho to, len si zoberieme samotné Spojené štáty, áno, je tu rozdelenie, je tu nenávisť a začalo sa to takto prejavovať. Vyťahne sa karta v súvislosti so synagógou, sa vyťahne antisemitizmus, Madeleine Albrightová nezabudne už holokauzu, to je pochopiteľné. A v súvislosti s trubkovými bombami sa zase vyberie, že je to priaznivec Trumpa a republikán. Ako keby druhá strana neprispievala k nenávisti, k násiliu, k tomu, že ľudia sú umlčiavaní politickou korektnosťou, preto teror a vraždenie ako produkt liberálnej tyranie. Vždy, keď je nejaký tlak a prenasledovanie, tak buď sa niekto podvolí, asimiluje sa, zanikne, alebo sa prejavuje, dajme tomu, ako v Tibete sebaupaľovaním a podobne, alebo ako bol Palach v Prahe, alebo potom sú naopak, vznikajú hnutie odporu, vzniká ozbrojený boj, vzniká aj teror. A v tomto štádiu, v akom sa nachádzajú Spojené štáty, každý má podiel viny. Jasné, že prestitúti to budú prezentovať, lebo tento bol psychicky narušený, ktorý posielal trubkové bomby. Tamto bol zase antisemický fanatik. Ale tú atmosféru, pretože skôr či neskôr to, čo aj my hovoríme, skôr či neskôr niekomu prasknú nervy. A môže to byť aj otázka, ktorá nemá s politikou nič spoločné, môže to byť otázka duševného zdravia, takých je tiež neúrekom. A môže to byť aj otázka politického prenasledovania, alebo nemožnosti sa vyjadriť. Keď začneme trubkovými bombami, tak áno, trubkové bomby naplnené trhavinou, ale nikomu sa nič nestalo. Boli rozposlané, ako sme spomínali, Sorosovi najprv, Obamovi, Clintonovej, spolupracovníkom CNN, televízii CNN, kritikom Trumpa a celej tej skupine ľudí, ktorí buď kritizovali republikánov, sú tam demokratickí senátori, senátorka, bývalý šéf tajných služieb a podobne všetci tí, ktorí útočili na Trumpa. A treba na druhej strane povedať, keď už budeme kritizovať toto rozhodnutie, od prvej chvíle ešte sa len Trump mal stať prezidentom, obrovská vlna nenávisti. To násilie sa neprejavovalo, že by bol niekto mŕtvý, ale mlátení boli stupenci Trumpa. Stačila čiapočka American First a samozrejme, že či už liberáli, ultraľavičiari, fanatickí stupenci demokratov, tých ľudí mlátili, napadali fyzicky. Takých videí je množstvo. Opľúvali a podobne. Tieto násilnosti a Univerzita Berkeley a vôbec názory a vystúpenia, nehovoriac o umelcoch, ktorí vulgárnosťami, s prostotou, rozkrokmi, symbolmi vaginy a všelijakou takouto zmesou urážok, ponižovania a útokov vytvárali v Spojených štátoch tú neznesiteľnú atmosféru. Pretože toto je tragédia liberálov, že sa dostali do toho štádia, naša vedúca úloha. Tak ako v súvislosti s Mesežníkom. Nie si progresívny liberál, ty nemôžeš byť nejakej etablovanej strane. A hoci Trump takisto
určitom smere plní úlohu Deep Stateu. Plní tie isté úlohy, či už je to vo vzťahu Izraelu, pokiaľ je to o zahraničnú politiku. Ale v niektorých veciach sa vymyká tomu tradičnému liberálnemu uvažovaniu alebo z pozície demokratickej strany. No a tu nastáva obrovský problém. Ale namiesto toho, aby to vydržali, veď budú ďalšie voľby. A pokiaľ neúspeje, no tak bude po Trumpovi. Žiaden problém. Ale vybičovala sa tá atmosféra nenávisti. Skončilo to teda takto, že tie trubkové bomby prichádzali ku predstaviteľom demokratickej strany SNA, všetky tých, ktorí teda sa púšťali do Trumpa. A pokiaľ ide o Trumpov postoj, Trump, keď vystúpil k tomu, hoci mu to pripisujú, samozrejme vyhlásil, že Američania sa majú zjednotiť, vyslať jasný signál, že politické násilie nemá v štáte žiadne miesto. Navyše, samozrejme odsúdil ako hrozbu politického násilia, ale vyzval k väčšej zdvorilosti v politike, lebo to, čo začali predvádzať demokrati a rôznych predstavitelia, nesvedčí o nejakej zdvorilosti a vôbec nejakej tolerancii k víťazovi, ktorý vyhral vo voľbách. A vyzval aj médiá k ukončeniu nepriateľstva. S tým teda, že chce, aby všetky strany vychádzali spoločne v mieri a v harmonii. No je to pekne ideálne, čo sa okamžite do neho pustila agentúra AP, že to neladí s jeho vyhláseniami, ktorých označuje svojich politických superov za zločincov a obvinuje, že zničia krajinu, pokiaľ sa o 2 týždne, teda keď budú voľby, už skôr teda, no o 2 týždne, keď budú kongresové voľby a ovládnu kongres, takže zničia Ameriku. A Trumpovi kritici vyčítajú prezidentovi jeho tón. Ale Trump na to reaguje, že žiadnu zodpovednosť za tieto veci nemá. A problémom je, že médiá nech zastavia to nekonečné nepriateľstvo a tie neustále negatívne a falošné útoky a príbehy. Pretože skutočne médiá, tak ako si podávali Trumpa, si zrejme nepodávali žiadneho amerického prezidenta. Čiastočná kritika, áno, aj v 68. vojna vo Vietname, Nixon, až keď sa prevalili, ale išlo o vojnu. A v podstate všetci títo americkí prezidenti viedli vojny, podielali sa na týchto rozhodnutiach. Na tom, čo chcel Deep State, sa vždy podielali. Rovnako aj dnes Trump plní tieto úlohy. Ale čo sa týka domácej scény, nevyhovuje. Nevyhovuje v takom smere, že si nevedia so sebou poradiť tzv. Demokrati ani médiá. Chrlia každý deň tú nenávisť. No a to, čo som hovoril na začiatku, príde potom určitá skratová reakcia. A aj teraz, keď bol vo Wisconsine Trump, tak označil novinárov za nepriateľov ľudu s tým teda, že predstavitelia demokratickej strany chcú vlastne akési socialistické prevzatie potom ako ovládnu kongres. A aj s tým, ako má obľúbený Twitter a uviedol, že zloba sa šíri Amerikou, ale je z veľkej časti spôsobená zámerne sfalšovanými a nepresnými správami mainstreamových médií. Ako uviedol, stal som sa tak zlým a nenávideným, že sa to už nedá ani opísať. A vyzval médiá, aby teda sa skoncovali s tým, že šíria tú nenávisť. Len tak pre zaujímavosť, jedna z tých trubkových bomb, ktoré nevybuchli a nič sa nestalo, bola doručená aj do miesta, kde je reštaurácia a produkčná firma herca Roberta De Nira. A balíček bol adresovaný priamo jemu. Ale De Niro tiež predviedol vysokú kultúru, keď boli odovzdávané divadelné ceny Tony. Neposlal trubkovú bombu, ale vyhlásil, že by najradšej Trumpovi vrazil pesťou, veľmi kultivovanie a kultúrne, a použil slovičko to obľúbené fuck na adresu prezidenta. Trump ho označil, že individuum s veľmi nízkym IQ. Takže to hecovanie tej nenávisti a tej zloby a tej úbohosti, tak keď to pripisujú Trumpovi, tak za Cesara Sayoca, to je ten 56-ročný atentátnik, ktorý teda poslal 14 balíčkov, všetko odporcom a kritikom Trumpa, ktorému teraz hrozí 48 rokov väzenia, môžu práve títo liberálni fašisti, ktorí neznesú nikoho, koho oni nezbožňujú a nedokážu vydržať ani zo pár rokov, že
V podstate ten človek, keď je taký neznesiteľný a hlúpy a obmedzený a neschopný, tak skončí skôr či neskôr. Takže nie, tie útoky napokon viedli k tomu, že nastala taká situácia, aká nastala. A s tým teda, že áno, tento Cesar Sajok sa prejavoval tým, že mal napríklad na aute nálepky na podporu prezidenta Trumpa, kritizoval CNN a vyhrážal sa na twitterových profiloch liberálom. No tiež keď si pozrieme aj našich domácich, čo píšu liberálkovia na adresu ľudí, ktorí majú odlišné názory, aké zvrátenosti, vulgárnosti, primitivizmus. Ja, že neposielajú bombičky, alebo no majú svoje úderné oddiely, stačí Antifa v uliciach, ktoré to naložia komukoľvek, kto má iný názor, keď sa spustí kampaň. A k tým konfliktom skôr či neskôr dochádza. Ale ukazuje sa prstom na druhú stranu. To oni, to tí radikáli. Ale liberálni fašisti, Antifa spol živia svoj teda radikalizmus, násilie a agresivitu. A čakajú, že tá druhá strana bude asi čušať, zmizne alebo sa rozplynie, alebo všetci budeme progresívni liberáli. No nie, no a potom sa stane, to môže byť na jednej aj druhej strane, že dôjde k takémuto násiliu, k akému teda došlo. S tým teda, že údajne mal Sajok aj dlhodobo psychické problémy, odmietal sa liečiť, to tvrdí jeho právnik jeho rodiny. Hrozí mu 48 rokov väzenia, možno, že aj to je nejaká hra. Ale trubkové bomby teda ukázali, ako je Amerika rozvášnená, vzájomne znenávidená. Až to a nemožno sa čudovať, že to dosahuje takéto násilné podoby. Násilie patrilo k Spojeným štátom, tak ako k Izraelu od začiatku vzniku. A potom tu máme strelca v synagóge. Roberta Bowersa, ktorý strieľal v Pittsburghu, zabil 11 ľudí, na sociálnych sieťach sa netajil s antisemitizmom. Počas strelby kričal, všetci Židia musia zomrieť. A keď bol ošetrovaný v nemocnici, tak povedal policajtovi, že chce, aby všetci Židia zomreli a že páchajú genocídu na jeho národe. To sa stalo v Spojených štátoch. Takisto sionistickí vrahovia, ktorí sú v Izraeli, zabíjajú ľudí zo svojho presvedčenia, tvrdia o tom, že niekto ohrozuje ich národ. No a žiaľ je to tak, že v tomto fanatizme zomierajú ľudia, pácha sa násilie, pokiaľ je skupina, ktorá iných ľudí považuje za menej cenných, ktorá uplatňuje. To je prípad v synagóge, 11 ľudí. Áno, je to strašné, je to tragédia, došlo k tomu násiliu. Ale dôsledkom určitých aktivít sú vojny a blokády, ktoré stoja 100 tisíce ľudí. Miliónové obete, pokiaľ ide o zdravie, pokiaľ ide o katastrofálne životné podmienky. Tých obetí je nespočetné množstvo. Preto keď Madeleine Albrightová napíše na Twitteri, že tomu došlo aj preto, že politici šíria diabolské konšpiračné teórie a podnecujú nenávisť ostatných, rozdrásali jazvy po 6 miliónoch mŕtvych, už tu máme holokauzu, ktoré sa nikdy úplne nezahojili. No, keby to povedala nejaká spisovateľka, ktorá vyzýva ľudí k ľudskosti, politička, ktorá sa prejavovala vždy humanizmom a ľudskosťou, ale táto mesiárka, ktorá sa neštítila schvaľovať likvidácie obyvateľstva už prostredníctvom ekonomických blokád alebo bombardovania alebo zabíjania, môže síce hovoriť o holokauze a je to udalosť druhej svetovej vojny, ale ako ona prispela k nejakému vzájomnému ľudskému porozumeniu medzi národmi, tak to je vrchol pokrytectva. Pochopiteľne ďalší Obama, ktorý sa vyjadruje, veď za jeho prezidentovania sa tiež páchali v zahraničí rôzne akcie alebo sa iniciovali rôzne zásahy, pri ktorých zomrelo viac ako 11 ľudí alebo na to doplatili 100 tisíce, milióny, celé národy. Takže áno, je to strašná udalosť, je to tragédia, ale tak ako to býva, tí, ktorí kritizujú, by sa najprv mali zamyslieť sami nad sebou. A je tam to jedno vyjadrenie, ktoré dostávame sa ku karavane. A kto tu obhajuje? Pretože keď pripisujeme vinu, dajme tomu Trumpovi za trubkové bomby, teraz určitým informačným zdrojom, spomína sa tu stránka gab.com, kde ľudia teda s kritickými názormi. Izraelský server The Times of Israel hovoril o tejto
o tejto internetovej platforme, že ju používajú bieli nacionalisti, tak ako sionistickí nacionalisti, tak ako sú arabskí nacionalisti, ktorí majú množstvo obetí, či už sú to arabskí fanatici, islamskí fanatici, či sú to sionistickí fanatici, takisto zabíjajú aj vlastných vládnych predstaviteľov, aj tých, ktorí chceli mier v Izraeli. Takže áno, sú vrahovia v rôznych oblastiach a rôznych smeroch názorových. Dnes to bola synagoga, inokedy sú to iné národy, iné ciele, iné terče a dokonca vojny, ktoré sa rozputávajú. Takisto pre kšefty alebo geopolitiku a podobne. Takže Bowers, Robert Bowers nie je žiaden člen Deep Stateu, nie je žiaden vládny predstaviteľ, nie je žiaden generál Pentagonu, takže spôsobil smrť 11 ľudí, zatiaľ čo oni zabíjajú po 100 tisícoch a spôsobujú tragédie miliónom ľudí. A Bowers krátko pred tou streľbou na Gapcom napísal, to je taká skratka, HIAS, H-I-A-S, to je hebrejská spoločnosť, ktorá napomáha imigrácii. A on tam uviedol, HIAS s obľubou privádza votrelcov, ktorí zabíjajú našich ľudí. Nemôžem sedieť a pozerať sa, ako sú naši ľudia zabíjani. Idem na to. A vlastne to vyčítal tej organizácii HIAS, HIAS, ktorá pôsobí v New Yorku a v Marylande a podporuje teda imigráciu a robí preto rôzne kroky a opatrenia. Takže toto bola zase motivácia pre tohto strelca. Čiže tuto je vidieť, tej spoločnosti to nie je také čierno-biele, títo sú dobrí, títo sú zlí. Takto to podsúva mainstream, takto to podsúvajú liberálne kruhy a podnecujú tento radikalizmus. Lebo keby existovali normálne princípy a normálna debata a striedali sa pri moci rôzne zoskupenia, nielen progresívni liberáli, nielen demokrati a nielen média majú pravdu, tie, ktoré teda si osobili to právo, že sú zvestovateľmi New York Times, CNN, Washington Post a podobne. No a ako vždy sa môže nájsť a niekto, kto nemá nič so spoločenskými pomermi, ako hovorím, duševne vyšinutý, má prístup k zbraniam. Ale toto boli ľudia, ktorí neboli trestaní. Vlastníctvo zbraní je to tak v Spojených štátoch, keď hovorí starosta Pittsburghu, že treba odoberať zbranie tým, ktorí sú podozriví, že by sa mohli dopustiť rasistického zločinu. Ale ešte množstvo zbraní ostáva v rukách rôznych gangov. Gengov, ktorí sú, či sú to Mexikánci, či sú to Černoci, či sú to Salvadorčania, rôzne tieto skupiny, ktoré majú množstvo zbraní a tým, že odoberie určitej skupine zbraní, nevyriešil problém. A v dôsledku tejto kriminality a vojny gengov zomiera podstatne viac ako 11 ľudí. Takže je to celospoločenský problém. Tak ako je to vždy, nie len určitá skupina ľudí má monopol na bolesť a utrpenie. Trpia a znášajú bolesť a zomierajú aj iní ľudia a v dôsledku toho, aké pomery panujú v krajine. No a jednom z tých je teda tá vlna imigračná, ktorá teraz smeruje k Spojeným štátom, pretože tak ako je to zvyčajne, slniečkári, vítači a tak budú tvrdiť, že celý ten dav 7 tisíc ľudí utekajú teda pred kriminalitou vo svojej krajine v zlých podmienkach ekonomických, ale medzi nimi môže byť množstvo ľudí, ktorí majú úplne iné úmysly. Jasné, že každý chce ísť niekam, kde je lepšie, kde sa dostane do lepších podmienok, no ale tak ako to hovorím, všetci sa presunieme kam? Všetci sa presunieme do Kuvajtu, Spojených arabských emirátov, lebo už do Škandinávie nie, tam už to zaplavili. Tam už im tá úroveň a sociálny systém, to už im bude všetko padať. To môžeme, o tom všelijakí odborníci aj z INES nás môžu presviečať, tento trend k tomu smeruje. No a pokiaľ ide o tie karavány, to čo si spomínal, že k mexickej hranici napochodujú americkí vojaci. Áno, má tam dokonca napochodovať 5200 vojakov, ktorí budú aj logistickou podporou. To nie len o tom, že budú páliť na tých hraniciach. Už teraz bolo 800 vojakov a v priebehu týždňa tam nakluše ďalších 4400. S tým teda, že ako sa vyjadril na tlačovej konferencii generál Terence O'Shaughnessy, myslím, že prezident jasne povedal, že bezpečnosť hraníc znamená bezpečnosť krajiny. Pokiaľ máte
ako európske národy, keď mali Schengen a cez hranice bolo korzo, aj takto zneužívali určité typy na podsvetie, špinavosti, kšefty a kriminalitu, ale nebolo to v takom rozsahu. S imigrantmi, keď sa urobilo korzo z hraníc, tak je situácia taká v Európe, aká je. Minule sme hovorili o Chemnici, teraz zase prišlo k znásilneniu dievčaťa siedmimi, vo Freiburgu myslím, siedmimi útočníkmi, ktorí samozrejme zase majú rozličný etnický pôvod a medzi nimi aj jeden Nemec. Neviem, či len občianstvom, alebo aj pôvodom. Takže nedieje sa to zriedkavo, deje sa to už pravidelne. Ale vrátime sa k týmto karavanám. Takže Američania posielajú teda prezident s tým teda, že ako sa vyjadril, mnoho členov gangov a veľmi zlých ľudí je súčasťou karavany, ktorá mierí k našej južnej hranici. Prosím, vráťte sa späť do Spojených štátov, nebudete bez absolvovania zákonom stanoveného procesu vpustení. A ako dodal na svojom obľúbenom Twitteri, toto je invázia do našej krajiny a čaká na vás naša armáda. Im je to asi jedno, oni asi Twitter nečítajú, ale niekto im to určite sprostredkuje. Takže len treba uviesť, že jedna karavana tam má 7000 ľudí, predovšetkým sú z Hondurasu a Guatemaly, už sú v jednom z mexických štátov. S tým teda, že sú tam ľudia z Hondurasu, Salvadoru, Guatemaly, Nicaraguy, to nie je novinka, oni sa organizujú už niekoľko rokov. A snažia sa v takejto obrovskej tlupe prísť, pretože jednak je to bezpečnejšie a nemusia platiť tým rôznym prevádzačom, ale je to spôsob vydierania, tak nahrnieme sa ti, do bytu sa ti nahrnie 100 ľudí nejakých a ty nemáš šancu niečomu zabrániť, alebo keď nemáš teda tie potrebné bezpečnostné prostriedky, tu je teda armáda. To je jedna skupina. Druhá karavana, to je na rozdiel od prvej, tá sa rozdelila do menších skupín a takisto to skúšajú cez Mexiko, a jedni idú cez rieku, ďalší zase cez hraničné miesto. A už medzi tým sa sformovala tretia karavana v salvadorskom mestečku La Hachadura pri hraniciach s Guatemalou, ktorá rovnako mierí na sever do Spojených štátov alebo aspoň do Mexika. Tam je okolo 300 ľudí. Ale očakáva sa, že cestou sa to rozrastie. Takže takéto tri karavany, napriek tomu napríklad, že Mexiko sa takisto poslalo armádu a snaží sa s nimi vyjednávať. Dokonca im ponúkli ako pracovné povolenia, ale oni žiadajú, že chcú trvalé pracovné povolenia, takže väčšina z nich odmietla túto mexickú ponuku, že pokiaľ zostanú v týchto juhomexických štátoch, tak dočasné pracovné povolenia dostanú. Nie, oni chcú trvalé a plus teda neváhajú útočiť aj na bezpečnostné sily a ako som spomínal, gumovým projektilom bol teda aj jeden z nich usmrtený. A tieto tri karavany sa teda valia alebo plánujú vtrhnúť do Spojených štátov, takže Trump robí opatrenia a pokiaľ to budeme brať z humannej stránky, treba ľuďom pomôcť, nepochybne, ale toto je nátlak, toto je vydieranie, toto je invázia. My sa tiež všetci môžeme zobrať a vtrhnúť do širokého vily, alebo dajme tomu aj Demeš je celkom dobre zabezpečený, pretože tam určite ako budú lepšie životné podmienky, takže môžeme sa tam usadiť a pekne kúpať sa v ich bazénoch, stanovať na ich pozemku, chodiť do ich chladničky, lebo my takisto nemáme takéto pomery. Čiže, no ale pseudohumanisti nám za svojimi trojmetrovými plotmi alebo hviezdy Hollywoodu budú tárať, ako by sa chceli obetovať. No a do toho morová rana Hillary Clintonová, ktorá už dvakrát v prezidentských voľbách neúspela, najnovšie sa vyjadrila, že chce byť prezidentkou. Treba si občas pozrieť aj históriu Clintonova s Tačim, ktorý bol vodcom teroristickej UČK, ktorý bol obvinený z podielu na obchode s ľudskými orgánmi a tam aj nielen Clintonová, predtým Albrightová, to sú tí, ktorí nariekajú, ale pričom sa objímajú s niekým, kto neváhal ľudí takisto popraviť, mrzačiť, obchodovať s nimi a podobne. A Clintonová, Hillary, Hitlery, Killery, napriek tomu, že mala problémy zdravotné, dvakrát sa zrútila na verejnosti, v roku 2020 bude mať 73 rokov, ale trúfa si na to, že by mohla byť znovu prezidentkou. Ako server The Hill uvádza,
Clintonovci plánujú v budúcom roku turné po 13 amerických mestách, kde chcú diskutovať o udalostiach, o spoločenskom politickom živote v Spojených štátoch. S tým teda, že ona napísala aj knihu, čo sa stalo, a nezmierila sa s tým, že prehrala, a Trumpa považuje za ohrozenie demokracie. Takže aj po dvoch rokoch od svojej porážky Clintonová chytila druhý dych, vystupňovala svoju prítomnosť v médiách a na prednáškach. To je základ, veď médiá jej poškrapkajú ego a urobia z nej spasiteľa Spojených štátov. A má takého dlhoročného poradcu Philipa Rainsa, ktorý tvrdí, že ona má podporu 65 miliónov voličov. Ukážu novembrové voľby, aká bude pozícia demokratov a republikánov v kongrese. No a uvidíme, že či teda skutočne Clintonovu budú voliť v 2020 a či sa stane prezidentkou, ale to už závisí na Američanoch, ako sa rozhodnú. Lenže ten, kto je americkým prezidentom, napriek tomu, že je figurka Deep Stateu, nemá vplyv len na dianie v Spojených štátoch, takže týka sa to aj nás všetkých. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítam vás do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Lubo? Ja len doplním tú informáciu. Došlo k skupinovému znásilneniu v univerzitnom meste Freiburg na juhu Nemecka. Obeťou bola študentka a spáchali to 7 Sýrčania vo veku od 19 do 29 rokov, ktorí žili v utečeneckých táboroch. Podozrivé osoby mali byť údajne sledované políciou už predtým. A výsledok? Protesty v uliciach, 2000 ľudí, protesty zvolala AfD, no a proti ním Nemci si navzájom rozbijajú hlavy, pretože existujú takéto zoskupenia ako Antifa, ktorí tam doliezli a hádžu tam fľaše a kamene na tú protestnú demonstráciu, prečo sa dejú tieto veci vo Freiburgu a kde protestujúci žiadajú prísnejšie kontroly migrantov. Dobre, dáme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Stano, Spojené nemecké Emiráty. Ja by som doplnil Luba, má síce pravdu, ale bolo to asi pred 5-6 dňami a nie 7, ale 15. Momentálne majú podľa všetkého 8, z toho má byť jeden Nemec. A to dievča bolo 18-ročné, bolo na nejakej diskotéke a jej ponúkli nejakú piatiku, do ktorej pravdepodobne nejaké K.O. kvapky dali. No a potom si ju pekne vonku v parku celé hodiny podávali. Osmich majú, po ostatných patrajú. No a čo z toho bude? Je to banda idiotov, celkové, myslím, tú vládu a všetko, lebo zelený predstaviteľ sa vyjadril tak, že takýchto násilníkov treba vysťahovať mimo mesta, aby v podstate niekde na dedine, aby teda im odišla chuť, takže to je u nich také riešenie. Takže nie mimo Nemecka, mimo mesta iba, aj? Mimo mesta. No, a pred dvoma dňami, myslím, v sobotu, bolo vo Freiburgu na námestí demonstráciách, teda protest proti tomuto, čo sa udialo a tomu znásilneniu a tak. Všetky východy z toho námestia obsadila Antifa a tú šialenosť ste snad nevideli, to policajti museli rozháňať na koňoch a podobne v podstate násilím uvoľniť, aby sa tí ľudia dosť dlho tam čakali, aby sa dostali z toho námestia potom po skončení von. Tá Antifa to bolo jak nejaké hejno jedovatých sršňov. A určití svetkovia sa vyjadrili, takže keby tam polícia nebola, tak je tam kopec mŕtvych. Že len vďaka polícii, že to držala ako jaksik na úzde týchto idiotov z Antify, tak no niečo neskutočné. Takže toľko z môjho pohľadu. Ďakujeme veľmi pekne. Toto je vidieť, že tá situácia je ešte preto taká, že existujú bezpečnostné zložky. Pretože keby došlo k tým konfliktom, tak je tam naozaj, sú tam mŕtvi. A nie sú zodpovednosť všetci tí, ktorí túto situáciu umožnili a ktorí ju podporujú. Pretože koľkokrát sa povie, ak neurobíte nič proti zločinu, alebo ho podporujete, alebo ho kryjete, tak ste rovnako spolupáchateľ. Takže títo pseudohumanisti
títo ultraľavičiarskí extrémisti, násilníci a teroristi obhajujú tým, že oni idú proti AFD, sa ospravedlňujú, ale oni obhajujú znásilňovanie. No tak sú spolupáchateľmi znásilňovania a kriminality. Myslíš si, lebo že Nemci už vytvorili dostatočne živnú pôdu pre nového Hitlera, alebo toto inám nepovedie takéto? To inám nespeje, môžu sa pozrieť do histórie, to je presne to, čo boli Spartakovci, to boli komunistické úderné komanda, o ktorých sa nepíše. A potom boli Ezamani. O Ezamanoch sa píše, že boli bitkári, mali boxery, mali obušky a mlatili sa. To isté bola druhá strana. Len hnedy porazili červených. Vieme, čo robia červení, keď sa dostanú k moci. Vieme si predstaviť, čo by asi robila Antifa, keď bola pri moci. Takisto by mlatila, zatvárala a likvidovala ľudí s inými názormi. Preto keď hovoríme o extrémizme, nehovoríme len o jednom extrémizme, len o určitej podobe. Ten druhý je rovnako hrozivý, až nebezpečnejší. Ale o tom tie krysy v redakciách čušia. Takže zábery z toho, lebo oni hľadajú nejakého provokatéra, ktorý zahajluje a niečo povie. Nech nafotia pri akciách túto rozdivočenú zverinu Antifa, ktorí sa tvária, že sú bojovníci proti fašizmu. Ale keď sa niekomu niečo stane, no tak potom príde odveta a naozaj to bude, tak ako písal minule kritik Livii, nejaký single, dobre zamestnaný, že a veď sa nič nedeje. Nič sa nedeje. Toto v Nemecku speje k občianskej vojne. A možno, že aj v iných krajinách. Ale to nie je, že to obhajujeme, alebo že sa z toho tešíme. To je tragédia Európy. Ale takisto, jak sa dejú veci v Spojených štátoch, aj toto majú na svedomí liberáli a ultraľavičiari, ktorí ženú ľudí do tohto radikalizmu. Snažíme seba upozorňovať na to, že čo z toho môže vzniknúť. Ešte sa dá tomu predísť, ak nebudú podporované tieto zvrátené sily, ktoré skutočne pripravujú nie multikulty svet, nie svet chápa ľudí, ktorých sa chápu, sú vzdelaní a tolerantní. To pekne vyzerá na obrázkoch. V praxi je to úplne inak a ten problém treba riešiť. Ale nie tým, že demagogicky sa bude obviňovať jedna strana a druhá sa bude tváriť ako neviniatko a priklada do toho ohňa polená ďalšie a ďalšie. Takže bude to plameň, ale môže to dopadnúť tak, že v ňom zhorí len niekto, alebo zhoria v ňom všetci. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Marian z Bratislavy. Takže ja by som chcel povedať toľko, že áno, svet je polarizovaný, ale nie v tom zmysle, že by treba západ bol iba zlý a východ iba dobrý, alebo naopak, ale v tom zmysle, že každý máme v sebe potenciál byť zlý aj dobrý a je na nás, aby sme pracovali na tom, aby toho dobra bolo viac ako zla. Dobre, ďakujeme. Môže pomôcť iba Pán Boh. Ďakujeme. Pozrite sa, ja som to nieraz už povedal. Každý z nás má na jednom ramene má zlého vlka a na druhom má dobrého vlka. A vždy zvíťazí ten, koho budeš najviac krmiť. To je celé. To je veľmi, veľmi jednoduché. A samozrejme, že s tým posluchačom môžem iba súhlasiť. Slavo nám píše, že počúvame České slobodné rádio a pán Kapal vás vo včerajšej relácii Boh spomínal v dobrom, čo ma tešie, mimochodom spomenul, aj som to skúsil, už normálne existuje stránka ČEPEK, Československá pedofilní komunita, vybehne to ako prvé na Google. No dobre, skúste to, že či to naozaj funguje. Treba ich tam poodchytať všetkých a trošku sa s nimi porozprávať. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Braňo, som Brod, zdravím vás. A chcem povedať, už druhý týždeň prebiehajú oslavy, však vieme, 100 ročnice, dneska sa predstavovalo všetko do Žomberka, síce bez nášho Kišku, no Benčík musel byť hrozne smutný, že mu kamarát neprišiel, ale čo chcem povedať, neviem, či ste zavidovali naše médiá vôbec, nie, ale myslel som, že to aspoň od vás počujem. Fico nebol nikde na žiadnych oslovách, to viete, nevidel som ho nikde. A viete, kde bol Fico? Aj s Bláhom minulý týždeň navštívil Ostrov Slobody. Videl som to na kubanskej televízii, ako španielsky nerozumiem, boli tam len oni dvaja a boli priamo u prezidenta. Objatí, vyobímali sa, dobre, že sa neboskávali, tak ako Kiška s ukrajinským Porošenkom, ale čo som rozumel, jedine špatne. Ja som ho nezrušil. Prisám Bohu, že som ho nezrušil.
snáď zvolá naspäť. No, neviem. A možno, že boli na Kube len pre cigary. Dnes som to niekde zaregistroval v mainstreame, že si Fico zapálil cigaru, alebo že by si pripravoval nejaké azylové miestečko. Teplé miestečko, tam je teplo, takže teplé. Teplé miestečko. No, Jozef sa pýta asi no, to sa týka na tú milicu Radkovú, že a prečo nezahodili pasy a nepožiadali o azyl? No, lebo sú bieli, preto. Prečo? To sú otázky. Tibor sa pýta, a toto Ľubo bude vedieť, lebo ja v tejto obci ich sa veľmi nezaujímam, majú títo ľudia. Tibor sa pýta, zdravím páni, neviete náhodou, čo sa stalo s Ivom Samsonom? Neviem, zmysel z médií, to je pravda. Niekedy tam bol dennodenne, bol aj na ministerstve obrany, pôsobil tiež vo všelijakých think tankoch, v každej debate bol ako pravidelný host. A naozaj neviem, ja sa nechcem, neviem to. Sa obávam, že či nemá nejaké teplé miesto v zahraničí v rámci diplomacie, či nesedí niekde na nejakej ambasáde a tam sa vyhrieva tiež asi kubánsky rum, cigary, ale tam by asi nešiel a teplé počasie. Takže naozaj neviem, že kde sa zašil alebo na akom školení je, ale naozaj nie je ho vidieť v médiách, čo je veľmi zvláštne. Má množstvo iných nástupcov, o tom nie je žiaden problém, oni sú ľahko nahraditeľní aj so svojimi taraninami, ale skutočne Samson bol voľakedy pečený, varený vo všetkých médiách. A Tibor, chýba ti ten Ivo? Dáme ďalší telefón. A dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Rastio, Francúzsko. Rozprávate o rôznych veciach, ale vôbec som nepostrehol niečo o Deutsche Bank, ktorý pravdepodobne skrachujú už onedlho. No a to bude... Deutsche Banka krachuje až posledných aspoň 10-12 rokov, čo len ja registrujem. Áno, áno. A stále nič. Áno, no... Práve preto, no, lebo už to spie teraz do takého stavu vzhľadom na situáciu s Talianskom, ktorí prezentovali svoj teda, ekonomický plán na 2019, ktorý samozrejme Európska únia neschválila a tak ďalej. A Salvini ho nechce v žiadnom prípade zmeniť, podľa toho, čo ja viem tu na z lokálnych médií. No a tak ma teda zaujíma táto previazanosť alebo niečo, čo tam viete, niečo viacej alebo nie, pretože ak padne Deutsche Banka, tak to letí svet rad za radom dole. No a potom všetky problémy budú len malé problémy. K tomu viete niečo povedať, bol by som rád. Dobre, ďakujeme. Ja teraz sa to pozerám na Bloomberg americký a píšu, že Deutsche Bank is doing just fine. Hej, že všetci títo veľkí investori hovoria, že ono si vedie celkom dobre, tá Deutsche Banka. Tak uvidíme, že čo ako. Hej. No ale mainstream tvrdí teda, že to je ako, že je to všetko OK. Hej. Takže neviem. Lubo, máš k tomu nejaké informácie? Nemám ja k tomu bližšie informácie, takže nemôžem sa k tomu vyjadrovať. To, čo ty hovoríš, to sa hovorí dlhodobo. Či už je to naozaj na spadnutie, alebo naopak Bloomberg píše, že je všetko v poriadku. Radek nám píše, že tam, že lietajte do Prahy, tam nesa nedosiahne moc každého reštaurovaného bolševika Made in Slovakia. Určite by bolo pre nich ťažšie to previesť z Prahy autom. Domov je to cesta viac menej anonymná, píše. No pokiaľ im nepošle, samozrejme, slovenský bolševik echo, aj? Tak potom to už je, vieš ako. Takže toto zase v tomto jeden druhého hodne podporujú. A Jana tiež píše, že a nemohla tá strečna povedať, že je zo Sýria, že nemá pas. Dostala by sa všade, áno, ale ja... príliš biela, čo ti mám povedať? Jak mám, tu mám vysvetliť. Je to Srbka. Biela je. A Jozef nám píše, že 100 rokov Československa, tak sme boli opäť v Prahe na hrade. Pri vstupe sme museli vyložiť zvrcák, mince, telefóny, policajt nás prešiel magnetomerom a mohli sme vstúpiť do areálu. Na moju otázku, či toto je už konečne tá sloboda, som nedostal odpoveď. Neviem ako za protektorátu, ale za tej komunistickej hroznej neslobody som si chodil do chrámu svätého Vita, ako sa mi zachcelo. Ale tie časy sú už dávno preč, moje zlaté. To už tak nefunguje. Už máme demokraciu teraz a za chvíľku budeme mať multikulty už prvých 250 lastovičiek.
Dobre si počul Lastovičiek, hej. Z hora, keď sa pozrieš, a z dola, keď sa pozrieš, však poznáš lastovičky. Tu bude za chvíľka, budeš ich krmiť, ani nebudeš vedieť, ako. A Miro z Michalovic píše, že nechápem, prečo toľky všetci ospevujú Štefánika. Bol to predsa Slobodomurár a písalo o tom aj SME, alebo nebol? Bol. Lubo, bolo. Bol, samozrejme, ale ja si myslím, že účelovo, pretože keby nebol, tak nič nedosiahne. Keď chcel niečo dosiahnuť. Ja si osobne viem, že je tá predstava, či bol zostrelený, alebo nebol, či to bola náhoda. Ja sa prikláňam k tej teórii, že bol nepohodlný. Že to nebola nehoda. Sú rôzne teórie okolo toho. Ale to je odpoveď, že keď aj bol Slobodomurárom, už ho nepotrebovali. O niečom to svedčí, že nebol ministrom obrany. On bol po skončení prvej svetovej vojny, keď už vojna nebola, dostal akýsi post ministra vojny. Takže s ním nerátali, zrejme vedeli, že sa na neho nemôžu 100% spoliahnuť tých svojich ďalších plánov. Či to bola nehoda, to je jeden otáznik. Skôr mi to súvisí s tým, že sa ho potrebovali zbaviť. Takže to jeho slobodomurárstvo bolo účelové a možno preto aj prekuknuteľné, že Štefánik včas zomrel, preto si ho idealizujú všetci. Hlasia sa k nemu aj federalisti, aj čechoslovakisti, pretože ako bol za Československo, to bola cesta, ako slovenský národ, aby prežil. Bolo by zaujímavé, keby Štefánik žil ďalej, ako by sa aktivizoval. Či by bol súčasťou čechoslovakizmu, alebo naopak by sa pridal k Hlinkovmu úsiliu o autonómiu a o proslovenské snahy. Takže tým, že zomrel na začiatku, môžu si ho glorifikovať každý. Ale bol to jedna z najvýraznejších slovenských osobností. Pokiaľ ide o to slobodomurárstvo, tam boli všetci, ktorí chceli niečo v politike dosiahnuť, ale zaujímavá je skôr motivácia alebo ciele, ktoré chce človek dosiahnuť. A keď sa to inak nedá, tak je to podľa toho účel sveti prostriedky. Pavol nám píše, že no neviem, či tie trubkové bomby bez explózie neboli nafingované práve z demokratickej strany, alebo nie divu, keďže obdržali ho všetci antitrampovci a nejakým spôsobom poukázali nepriamo na Trumpa, ako aj útok na Židov, či nebola obeta Deep State pre masírovanie mienky. Toto je zaujímavý názor. Zoberme si, že 14 balíčkov, 14 s trubkovými bombami a nikomu nič sa nestalo. No, sú tri možnosti. Jedna je tá, ktorú to píše poslucháč. Ďalšia je, že tá ochrana alebo tie bezpečnostné zložky sú veľmi sofistikované. Boli veľmi šikovní a včas zabránili. Alebo ten chlapík nevie urobiť bombu. Niečo z toho bude pravda. False flag môže byť vždy. Môže sa z toho niekto smiať alebo nie. No tak za všetkým teraz môžeme vidieť false flag. Žiaľ, oficiálne miesta sa toľko naklamali a toľko špinavosti sa urobilo a rôzne zákulisné politické ťahy sa robia, že to nemôže prekvapiť. Netvrdíme, že to tak je. Ale vôbec nie je vylúčené, že by to tak nemohlo byť. Píše nám Roman z Moravy, že dnešná situácia nie je zďaleka tak ideálna, ako hovoríte. Morava naďalej trpí pod pragocentrizmom. Dva malé štáty nemajú zďaleka takú váhu, ako jeden štát stredne veľký. Súčasnosť to dokazuje obidve pidi kolónie, alebo malé kolónie, sú plne závislé na Európskej únii a Nemecku. Zabudáte tiež na fakt, že tu v roku 1992 existovali vážne návrhy na uspokojivé vyriešenie problematiky federácie, zemské usporiadanie v pôvodných hraniciach Prvej republiky Čechy, Morava, Slovensko, Podkarpatská Rus. Spoločná mala byť len mena, ochrana a zahraničná politika, inak by si každá tá zem hospodárila po svojom a za svoje. Rusini a vtedy chceli späť do Československa. Rozhodne sa to stálo za vyskúšanie. Dokonca bol navrhnutý prezidentský kandidát proti Havlovi, pán Juraj Čop z Košíc, Slovák. Navrhovateľom bolo vtedy parlamentné združenie pre republiku, republikánska strana Československa. Moci páni v čele s Havlom toto všetko podopili. Aj keď je to dnes po 27 rokoch už v podstate jedno, tak svojim postojom de facto legitimizujete a schvaľujete čin Havla, Klausa a Mečiara a tých, čo stáli v príšeri za nimi, že v roku 1992 Československo roztrhli bez súhlasu obyvateľstva, bez referenda. To nie je dobré pre frontmeny z Alternatívy rádia, je mi to ľúto,
aj keď vás inak počúvam rád. Prajem Slovákom mnoho šťastia a sily na ich ceste samostatnosti, nesamostatnosti. Budete ho potrebovať takisto ako my tu na Morave. No toto je, pozrite sa, toto je taký e-mail a možno zatrpknutý z moravskej strany. Ja som žil na Morave, ja viem, že tá zášť alebo tá nevraživosť z Brna do Prahy je oveľa silnejšia ako je z Prahy do Brna. Proste to je fakt. Vždy to bol fakt aj pred prevratom, aj po prevrate. A ja som to nieraz povedal verejne a môžem to zopakovať pre niektorých, ktorí zabúdate alebo ste to nepočuli. Ja som mal vždy problém a dodnes mám problém s tým, že mňa sa nikto nepýtal. Ja som s tým mal vždy problém. Od začiatku som mal problém. Keby sa ma spýtali, ja by som pravdepodobne v tej dobe, to vám vrejme na rovinu, povedal nie na rozdelenie. A keby ostatní ma prehlasovali, tak by som to proste bral normálne, ako však žijeme a chceme žiť v demokracii a život ide ďalej. Ale nikto sa ma nepýtal. No a vzhľadom k tomu, že ja som v tej dobe sa nachádzal v Brne, kde som chytal jak všetky české televízie, tak aj slovenské, tak som mal tú možnosť, lebo to v tej dobe nebolo tak, že ty si niekde v Rožňave pustil ČT1 alebo Novú, no nepustil si. V 92. určite nie. A na českých, ja si to pamätám ako dnes, lebo však pozerali sme to, na českých televíziách púšťali dokola nejakých, tuto na námestí v Bratislave nejakých možno 2000 ľudí tam vykrikovalo. Potom tam dokola púšťali tam z toho, kde to bolo, lebo na Pasienkoch, ten Mečiar, tam ten kult a jak tam tie babky ano, tlieskali a toto. A toto v kuse tlačili do tých Čechov. A až ich nakrmili, toto robili české médiá, ani mi nikto nehovorí, že neboli dohodnutí, až ich nakrmili a Češi povedali, že vieš, tak si idete. Lebo už to mali plné zuby. Ale plné zuby, on tiež, ja neviem, niekde v Berovne alebo v Lanškrovne, on nevedel, čo sa deje na Slovensku, alebo proste, rozumieš, nevidel správy zo slovenských televízií. No a tí české mu proste toto v kuse tlačili. Normálne proste tí ľudia boli vymývaní. Keď sa pozriem ale retrospektívne, áno, ja s tým absolútne dnes nemám problém, že máme samostatný štát. Tie vzťahy sú samozrejme oveľa lepšie. A tak sa na to pozerám ja. A niekto sa na to môže pozerať úplne inak a to je tiež v poriadku, ale veď sa má tak, ako sa má teraz. Keby záležalo na mne v 92. Tak sa to nestane, to vám vravím. A teraz vám vravím, že po tých, ja neviem, koľko to je, lebo 27, alebo už koľko je, 26 rokov, 25. Myslíš od 80, ja aj samostatno Slovenska, 25. A treba si tiež uvedomiť, ako jasne, ja tu rýpem do ľudí, ja neviem čo a robím nejaké psie kusy. My sme mladá, a jak demokracia, tak mladý štát sme, ale naozaj sme už 25 rokov a tie kdejaké detské chybičky a detské kroky a čo sme sa podkynali, padali sme na držku a zase sme stávali, išli sme ďalej. A medzi tým nám samozrejme povybuchovalo pár aut a rozkradli nám republiku a všetko, čo naši rodičia vybudovali. No ale myslím si, že po 25 rokoch je už čas ako, že si uvedomiť, že my sme tu doma, toto je naše a nikto iný ako my za to zodpovedáme. Takže toto, keď si už uvedomíme a začneme byť, povedzme, 25-ročný mladý človek, tak možno tie svetlejšie zajtrajšky prídu. Samozrejme, že sa nemôžeme rovnať s krajinami, ako sú Spojené štáty, ani veľkosťou, ani samozrejme históriou, čo sa týka demokracie a to, čo my tu dnes nemáme, nikto to schopne ani nie zaviesť, tak tam to zavádzali títo otcovia a zakladatelia niekedy koncom 18. storočia. Sme v tomto pozadu. Ale to neznamená, že nám to má trvať 300 rokov v žiadnom prípade. Pretože tak sme inteligentné ľudské bytosti a sme schopní sa poučiť cudzích chýb a vziať si dobré príklady. Z Ameriky nemusíme ťahať iba ten hnoj, ktorý sa mi deje. Sú tam aj dobré veci, tak treba sa tam pozrieť. A všeobecne po starých demokraciách po Európe. Ja hovorím jednu vec. Máme 25 rokov a je na čase,
je na čase sa odceckovať od kdejakých, od čohokoľvek a tam furt dá doprava, doľava, hore, dole sa pozeráme a furt niekto, furt má nejakú mamičku hľadáme, ktorej sa chceme držať za sukňu. Nie. Máme 25 rokov, ja si myslím, že mali by sme byť schopní začať si spravovať štát už normálne. Máme už za sebou detstvo, pubertu, postpubertálny stav a v 25 áno, treba sa postaviť na vlastné nohy a závisí od nás, ako to môžeme sa domnievať, že my to nemôžeme ovplyvniť, ale myslím si, že iba, nádej zomiera posledná, že môžeme mnohé veci ovplyvniť. Iba my to môžeme. Toto je tá lož, ktorú vám niekto nakúkala a mnohí ste tomu uverili. Nie, my to vieme zmeniť, my to vieme udržať, my za to zodpovedáme a my to vieme riadiť. Nie nikto iný. A keď vám tu bude niekto, na tomu uveríte, však fajn. Ja zase vám vravím, že mám v Prahe most taký z kameňa cez Vltavu. Za 10 000 eur vám ho predám. Lebo ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom a zajtra sa teda tento týždeň už počujeme posledný krát. Želám príjemnú dobrú noc a do počutia. Ďakujeme, ja len zopakujem. Dnes sme vysielali, vo štvrtok je štátny sviatok, my sme si dnešný presunuli na piatok, aby každý sa mohol dostať k tým svojim rodinám a tam, kam potrebuje ísť, aby takisto, aby sme vás neotravovali v tieto dni. 17. novembra máme stretnutie s poslucháčmi v Trnave o 15. hodine. Tí, ktorí sa, už sa mnohí prihlásili, samozrejme, tí, ktorí sa chcete zúčastniť, prosím vás, pošlite e-mail na norbert@studio, jak niektorí, lebo to prehliadnem. norbert@infovojna.sk, ale napíšte, že koľko kusov vás príde. Ďakujem vám za podporu, ktorú ste nám prejavili obzvlášť tento mesiac a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.